Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko, áno, táto pesnička bola venovaná nášmu predsedovi Slovenskej arabskej strany, pánovi Sulíkovi. Včera totiž to chuďatko nekúpil žiadne čerstvé rožky. Žiaľ. Ale keď už robil ten recept na tú domácu nutelu, aj tie rožky už si mohol začať piť aj sám. A možno tak aj urobil. Pekné dobré ránko, je 16. septembra roku 2019, vypočúvate dopoludne na Infovojne a roztržitú Juditu Lašákovú v pozadí. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Pekné dobré ránko, áno, už tam sedí oproti, môžete ju aj vidieť, tam šaškuje s pohármi. Ale my ideme na aktuálne udalosti, samozrejme. Prezidentka naša Zuzana Čaputová odletela na svoju prvú návštevu Ukrajiny, kde sa stretne so svojím ukrajinským kolegom Volodymyrom Zelenským. Rozprávať sa s ním chce najmä o situácii na východe krajiny, kde už viac ako 5 rokov prebieha vojna. To som zvedavý, o čom sa s ním bude rozprávať. Naša svätá Zuzana ide zachraňovať svet. OĽaNO odmieta vstúpiť do vlády, ktorá by riešila registrované partnerstvá alebo zmení prístup k migrácii. V balíku ďalších podmienok sú aj adopcie detí homosexuálmi či drogová politika. Igor Matovič to obhajuje slovami o nestrašení voličov. Odmieta tiež rušenie sociálnych opatrení. Tak normálny človek nemusí byť ani politolog. Mu dôjde, že Matovičovi už vážne horí pod zadkom. Toto je plán PS Spolu a KDH. Ja sa pýtam, že či sme naozaj tak hlboko klesli, ako si stratili kompas. Chceme ubezpečiť voličov KDH, že nezradíme ich, keď ich teda zradil samotný predseda. Robert Fico využije tieto naše chyby, keď budeme týmto ľudí strašiť a iba na tom si postaví kampaň. My hovoríme 4 roky, dajte bokom ideologické zástavy. My tu 10 rokov poctivo nebojeme proti korupcii, proti zlodejom, len preto teraz, aby prišli hrdinovia, spasitelia, ktorí si povedia, že najdôležitejšia otázka budúcej vlády sú registrované partnerstva. Počuli ste sami Budaja, odložme ideologické zástavy. Na 4 roky odložme, potom to môžeme samozrejme otvoriť. Nuž, ale Igor Matovič dokonca ešte aj kritizoval ďalšie opozičné strany za to, že sa k OĽaNO nepripojili na mimoriadnej schôdzi pri odvolávaní Pellegriniho. Počas celých 11 hodín nás nepodporil jediný poslanec PS Spolu, KDH ani Za ľudí, povedal Matovič. Nuž, Igor sa takto vyhranil, nakydal na všetkých okolo seba, ako keby teda sa on pasoval za toho gazdu pravice, zdá sa, a bez neho že vraj to nepôjde. To ukážu až voľby. Poslanci krátko pred polnocou v piatok ukončili diskusiu k odvolávaniu premiéra Pellegriniho. Hlasovať budú zajtra okolo 9. ráno. Debata trvala takmer 11 hodín. Mimoriadnu schôdzu iniciovala opozícia, ktorá kritizuje Pellegriniho za to, že neodvolal Moniku Jankovskú. No a takto kultúrne a samozrejme slušne, aby ste si nemysleli slušne, veď inak demokratická opozícia ani nekomunikuje, sa v pléne debatovalo. Korunu slušnosti, ktorá prinesie zmenu, ako hovoria v demokratickej opozícii, prinesol Standardführer Herr Osuski. Pán poslanec Osuski, pán premiér, začali ste takým pekným úvodom, ako sa dá využívať tento priestor na šírenie lží, polopravd a kdečoho, a hneď ste naskočili na tú istú líniu. Stihli ste samozrejme tým svojim voličom, ktorí majú len prvú signálnu sústavu a blikajú svetielko, keď dožerú seno. Povedať, že Sulík zariaňoval voľbu generálneho prokurátora. Toto je zástupca tých slušných. Tí, ktorí sa bijú do prs, akí sú slušní, akí sú tolerantní a že teda musia byť tým majákom slušnosti a dobroty na Slovensku. Takto to vidíte. Trubán o Robošoch hovorí Osusky, žerete seno, lebo máte iný ideologický názor. To, že smeráci volia smerákov, volia. A čo? Ale urážať niekoho len preto, že má nejaký názor? Neviem, kto žerie seno. Nie, podľa mňa nie je voliči Smeru. Niektorí poslanci za Slovenskú arabskú stranu, lebo takto sa normálny človek nevyjadruje. A preto pustím aj reakciu Peleho, pána premiéra Pellegriniho, ktorý nie všetky vyjadrenia s nimi súhlasím pri niektorých vrieskam, ale toto sa mi naozaj páčilo. Pán poslanec Osuski, vy sa veľmi rád prezentujete ako ten najväčší intelektuál, ktorý kedy po zemi chodil, všetko viete komentovať. Ste vysokoškolský vzdelaný človek, asi aj profesor, alebo docent, no tak nie, aby som vás zasa nelichotil úplne.
Ale prepáčte, to ste sa ako vyjadrili na občanov Slovenskej republiky, že žerú seno a že im svieti kontrolka? Ste rovnakí, ja už sa teším, sa dajte dokopy, keď do parlamentu príde Truban, vy dvaja sa dajte dokopy, ten hovorí, že robotníci sú nejaká banda, ktorá ani nemôžem použiť ten pejoratívny výraz. S vami bude to úplne exkluzívna koalícia, ktorá vy zase budete hovoriť o tom, ako čas Slovákov žere seno a svietia im kontrolky. Hanbite sa za takéto vyjadrenie. Vy ste slušné Slovensko, naozaj sa môžete hanbiť. A sa tu budete pasovať za najväčších moralistov a budete poučať každého druhého, ktorý náhodou nerozpráva vašim jazykom. Toto si rozprávajte tam na svojich nejakých večierkoch so svojimi kumpánmi, ktorí majú rovnaký názor. A neurážajte občanov Slovenskej republiky, hoc majú iný politický názor ako vy vlastne. Poďme ďalej. Za ľudí dúfa, že progresívne Slovensko a Spolu a Oľano si vyriešia rozpory. Podľa Veroniky Remišovej strana Za ľudí dlhodobo hovorí, že sporné témy nemá zmysel otvárať. Nič nevie rozdeliť spoločnosť spoľahlivejšie. Bolo by neodpustiteľnou chybou, keby takýmto spôsobom prenechali Slovensko ďalšie 4 roky v rukách Roberta Fica. Ja len tak, že na okraj. Teraz sa nevedia ani dohodnúť, že či sa dohodnú. Oni sa dohodnú, keď ich bude 9 v koalícii. Ja to chcem vidieť, ako sa oni budú dohadovať na nejakých veciach, ako sa na tom dohodnú a odhodia tie svoje ega, o ktorých stále hovoria. Andrej Kiska vylučuje, že by po voľbách chcel spolupracovať so stranou Dobrá voľba. Drucker je odnožou Smeru a ja nechcem mať nič so Smerom ani s jeho klonmi, preto Druckerovi odkazujem nie, nie, nie. Spolupráca s Borisom Kolárom a tak tu pripúšťa, ak by bol jazyčkom na váhach, v opačnom prípade by bola vláda zložená s fašistami. Ako náhle máte iný názor, tak počujete to. Ste fašista alebo extrémista, alebo jednoducho, keď nesúhlasíte s tým, čo hlásajú tí správni, slušní, demokratickí, tak ste automaticky fašista. A to je jedno, aký názor máte. Spoločný koaličný volebný program plánuje Spolu a PS predstaviť tento týždeň. A to sú veľmi zvedaví. A už to sa čaká, že či to schváli Progresívne Slovensko. Tento program má viac ako 200 strán a obsahuje podrobné, ale aj zásadné riešenia zmien, ktoré Slovensko potrebuje. Nazývame ho preto, dobre počúvajte, ako nazvali Spolu ten program na záchranu Slovenska, bod zlomu, povedal predseda Spolu. Takže bod zlomu, to bude názov programu. Ja som veľmi zvedavý. Slovensko si vo februári vyberie, či chce, aby mu vládla korupčno-fašistická koalícia, ktorú už dneska vidíme, že sa tvorí medzi Smerom a Kotlebovcami, alebo či mu bude vládnuť koalícia zmeny. Ak, povedzme, SAS sa tiež bude chcieť pridať a bude takto vystupovať, my nikoho nevylučujeme, len pracujeme s tými, ktorí pracovať chcú s nami. Poslanec Martin Fedor odchádza z klubu Most Híd a z vládnej koalície. Z Mostu odchádza aj bývalý poslanec Jožef Naď. No a Béla Bugár potvrdil, že očakáva odchod, prekvapujúco, aj Kataríny Čefalvajovej. Očakáva sa, že aj pani poslankyňa Čefalvajová odíde. A dokonca predpokladám, že asi to bude budúci týždeň. Bugár na personálne zmeny a odchody z poslaneckého klubu Mosta reagoval, že o žiadne masívne úteky nejde. Viem, že v záujme niektorých médií je navodenie takéhoto dojmu, dodal. Nuž, ale akože nejde o to, ale naozaj to tak vyzerá, ako keď sa z potápajúcej lode, teda potkany, sa snažia dostať. Nuž, ale ešte jednu zaujímavú vec počas víkendu Béla Bugár povedal, keď tvrdí, že Fico sa Kiskovi nevyhrážal. Ak si Kiska myslí, že mám hovoriť to, o čom sme hovorili medzi štyrmi očami, ja môžem, ale dopadne to pre ňoho zle, povedal šéf Mostu. Nech sa páči, pán Bugár. Radi si vypočujeme, ako komunikoval s vami pán prezident, ex-prezident Andrej Kiska. V Bratislave protestovalo počas víkendu približne 400 ľudí za bezpečné interrupcie. Som sa bavil, ale fakt som sa naozaj bavil, keď denník N napísal, stovky ľudí pochodovali. Akciu zorganizovali feministické organizácie Aspekt, Možnosť voľby a Povstanie pokračuje, ktoré verejne skritizovali snahy poslancov koalície a opozície obmedziť prístup k interrupciám. A tu už sú pochodujúce. Každá žena má vlastný rozum a vie sa rozhodnúť. Legislatíva, ktorá je aktuálne platná, je dobre nastavená, praktizuje sa bez nejakých problémov, nevidím dôvody ju meniť. My všetci a všetky, čo tu chceme, aby bolo interrupcií menej, avšak to sa nebude diať, ak budú zakazovať interrupcie. Mali by sa zamerať na to, aby sa zlepšovala životná situácia ľudí.
Toľko anketa televízie Markíza. Na tomto pochode bola aj Lívia z Kultúrblogu a opäť tak ako na Košickom Gay Pride sa snažila teda robiť rozhovory s tými dotyčnými pochodujúcimi. Vyvolala to nevôľu medzi nimi a asi takto to tam vyzeralo. My jednoducho reprezentujeme isté idei, ktoré sú antifašistické. Vy prezentujete idei, ktoré sú fašistické. Čo je na potrate antifašistické alebo na... Absolútne nechápem, čo má toto, aké spojenie. Súčasťou antifašizmu je emancipácia a sloboda žien. Iba to k tomu poviem. A ako mi teraz pomáhate emancipovať sa? Ja s tebou nebudem ďalej diskutovať, pretože sme vás poprosili, aby ste opustili toto zhromaženie, pretože ho narúšate svojim prezentovaním fašistickej ideológie. My sa iba pýtame. A pýtame sa ľudí, ktorí nemajú problém nám odpovedať. Toto logo, ktoré máš na svojom mikrofóne, je prezentácia istej ideológie, ktorú reprezentuje Mazurek. Pozrite sa, vidím, že vám nie je dobre, trasiete sa, ukľudnite sa. Nesúhlasíme. Nechajte nás pýtať sa ľudí ďalej. A neporušovať zákon zhromažďovania. Ak by sme porušovali nejaký zákon, tak títo policajti by nám už asi niečo spravili. Títo pani policajti vás vyzvali, aby ste opustili toto zhromaždenie, aby ste to doteraz neurobili. Takto vyzerá sloboda slova v podaní antifašistov a liberálov a tých správnych hodnôt. Prečo by sa nemohla pýtať? Koniec koncov boli tam ľudia, ktorí boli ochotní odpovedať, tak prečo nie? Poďme aj do zahraničia. Ukrajina by mohla od Medzinárodného menového fondu získať nový úver, dokonca 5 miliard dolárov. Mal by nahradiť krátkodobý program, ktorý pomohol krajine prejsť ťažkým rokom prezidentských a parlamentných volieb. Rokovania stále pokračujú. Predstavte si, Bavorsko žiada predĺženie kontrol na hraniciach s Rakúskom. Naše vonkajšie hranice Európskej únie naďalej ešte nie sú dostatočne chránené. Ale ako to? Po 5 rokoch, povedal minister vnútra Herman a poukázal na nedávny nárast príchodu utečencov do Grécka. Počas duhového pochodu v Belehrade musela zasahovať polícia, keď sa krajne pravicoví extrémisti pokúsili akciu narušiť. Navštívila ju aj premiérka Anna Barnabičová, ktorá otvorene sa hlási k homosexualite. Menšiny už kritizujú za jej nečinnosť. Aj naše menšiny by mohli premiéra krajiny slovenskej za nečinnosť, ale nerobia tak. Prvá ruská plávajúca jadrová elektráreň dorazila na svoju trvalú základňu blízko izolovaného mesta Pevek na Čukotke. Akadémik Lomonosov vyplával na svoju cestu arktickými vodami dlhú takmer 5000 km 23. augusta. Elektráreň chcú spustiť do konca roka. Poďme aj do Británie. Boris Johnson chce obísť zákon, ktorý vylučuje Brexit bez dohody a akékoľvek predĺženie termínu odchodu radikálne odmieta. Vyjadril sa tak pred pondelkovými rozhovormi s Jeanom Claudeom Junckerom a vyjednávačom Európskej únie Barnierom v Luxemburgu. No a ešte jedna vec cez víkend, ktorá hýbala svetom. Dva útoky na veľké saudsko-arabské ropné zariadenia spôsobili výpadok zhruba 5% svetovej produkcie ropy. Po víkende tak zrejme stúpnú ceny ropy na svetových trhoch a už stúpajú. Jedna zaujímavosť. Globálny stratég David Roche tvrdí, že Čína vyhrá obchodnú vojnu z USA a do 7 rokov sa zbaví závislosti od americkej technológie. Čína už nikdy nebude dôverovať Spojeným štátom americkým, dodáva tento globálny stratég, ako sám seba nazýva. Predpoveď počasia. Aj to je súčasťou agentúrok podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu. Tu máme celkom fajn, najmä na západe. Už 18 stupňov hlásia z Kuchyne. 16,5 Bratislava, 17 Hurbanovo, 16 Nitra, 14 Piešťany, takmer 16 stupňov Dudince, 14 stupňov Prievidza, ale vzdialenú hmlu hlási Žilina, letisko, tam je len 11 stupňov, 12 Liesek, 10 na Sliači, sviežich 7 na Chopku, 14 stupňov Lučenec, 11 Telgár, 13 Poprad a na východe takisto aj slnko vykukuje. 12 stupňov Trebišov, 11 Kamenica nad Cirochou, 14 Košice, 13 stupňov Prešov a 12 stupňov Stropkov. No, a to počasie, ako bude vyzerať dnes. Jasno až polojasno, ale v priebehu dňa od severu pribúdanie oblačnosti a v severnej polovici ojedinele prehánky alebo slabý dážď. Najvyššia denná teplota vystúpi na 22 až 27, takže celkom teplo, sa na kúpalisko to nie je. Na Kysuciach, Orave a pod Tatrami okolo 20 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 14 stupňov. Fúkať bude slabý, miestami prechodne západný vietor, len do 20 km za hodinu. Čiže taký príjemný pololetný deň, také babie leto. Ešte máme leto, tuším. Ešte chvíľu bude a potom už príde tá jeseň. Kto má rád? Dopoludne na
na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým. Opäť sa stretávame aj tento týždeň s dopoludním na Infovojne. A skôr ako začneme, tak by som začal... Áno, akčnou peťkou, hlasovali ste po celý týždeň na mailovú adresu ap@infovojna.sk a tých mailov prišlo veľmi veľa. Bolo veľmi ťažké zostaviť a zrátať tie hlasy, ale podarilo sa. A aj tak nebolo to prekvapením, to, ako ste to zložili, pretože dva zvuky, a to konkrétne štvorka a peťka, teda pani Čaputová, pán Truban, tam bola veľmi tesná bitka, ale... Ako to dopadlo, to sa dozviete práve teraz. Ale tretie miesto, aby sme pekne po poriadku začali, v akčnej peťke získal za uplynulý týždeň Igor Matovič. Toto, čo spáchal Robert Fico pred 80. rokmi, presne touto cestou sa vydal Adolf Hitler. On sa vydal čisto v jeho šlapajach. Strieborné miesto získava pani Čaputová. Absolvovala som množstvo zahraničných návštev vnútro krajinských výjazdov. Bola som v regiónoch rôznych. Ani za to oného nepovie Slovensko. No a víťazom sa stáva budúci, teda on si o to o sebe myslí, budúci ževraj premiér pán Truban. Ale proste jeho nemôžeš zohnať pol roka, tri švete roka, aby k tebe prišiel, lebo má kopec iných zákazok, lebo je taký dobrý, hej, že nenajebáva sa pri tej stavbe. Akože Roboš, neviem, či niekto u vás niekedy roboší, akože teda robotici, to je úplne špeciálna sekta ľudí, ktorí akože... Ja ich mám strašne rád, lebo keď sa dohodne, že idú k tebe niečo robiť o 8, tak príde o 11 a díva sa na teba, že čo, kde si? Dáš mu robiť kakličky, on ťa ojebe prvú vec, kde ťa vidí, hej, že tri si zoberie zo sebou a tak. Toľko teda víťaz a my už teraz telefonujeme jednému z vás, ktorý bol vyžebrovaný a bude odmenený tričkom s logom Infovojny. A predstavte si, telefonujeme až do Českej republiky, do Českej Lípy. Prosím. Dobré ráno, Adrián, pri telefóne štúdio Juch, Infovojna. S kým telefonujem? Ja vás rovno poslúcham. Moment, ja zase zeslabím, aby to nevazdilo. Dobrý, Milan Kohov, dobrý deň. Dobrý deň, Milan. Dovolali sme sa do Českej Lípy, ale asi vieš, prečo ti telefonujem. No, keď vás poslúcham, tak viem, no, akční pietka. Takže môžete očakávať poštára a taký balíček príde s tričkom, tam krásne logo Infovojny. A len sa opýtam, a to je zásadná vec, za koho ste hlasovali? Hlasoval, už ti aj vykáme. Za koho si hlasoval? No, to je dobrý, to klidne môžeš vykať, ale ja mám tým, že za pani prezidentka, teď mi to úplne vypadlo. Áno, tuto vidím v tvojom maili. Ale omlouvám sa, nejsem si na to spojistie, myslím, že pani prezidentku, no. Áno, mám to tu v maili, že za pani prezidentku. Chcem sa opýtať, aké počasie máte v Českej Lípe teraz? Lebo tuto na Slovensku vidím, ale u vás... Tady je velice příjemně, je tady asi okolo 15 stupňů, velice příjemně. Je to ještě trošku pod mráčkem, ale je tady krásně. Super. A víkend byl taky krásný, víkend byl moc krásný. A ještě jedna informácia dost podstatná, protože se potřebujeme opýtat na velkost trička, které ti pošleme. Já nejsem tak úplně hubenej, tak já nevím, asi to XXL, no. Takže velkost 2XL, dobré, XXL. Už aj to vpisujem do mailu, ktorý práve teraz odlietá k Norovi, takže tričko môžeš očakávať. Ďakujeme pekne za podporu a pozdravujeme za rieku Moravu. A tešíme sa, že fanúšikov máme aj tam. Ja taky ďakujem a moc vám fandím a to moje prúvací snídaní. Dobre, tak dúfam, že sa vám mlieko nezráža. Dúfam, že sa mlieko občas nezráža, ne, pritom nie, dobre. Tak je dobre. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Tak aj tento týždeň máme výhercu a výhercu budeme mať aj budúci týždeň, pretože vám ponúkam ďalších 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať. Keďže už nehlasujeme prostredníctvom SMS brány, ako ste si mohli všimnúť, pretože nie len O2, ale aj Orange nepodporuje túto službu, tak sme to zrušili úplne a hlasuje sa mailom na adresu AP, teda akčná 5, @infovojna.sk. Do predmetu poprosím číslo zvuku, za ktorý hlasujete. A keď ste optimisti, tak do správy aj adresu a telefónne číslo, poprípade veľkosť trička, aby sme ho vedeli potom, kam ho poslať. Ak sa to nestane, nič sa nedieje, ale aspoň to telefónne číslo určite, hej. Takže 5 zvukov, ktoré vám ponúkam tento týždeň, opäť krásne, veľmi krásne zvuky. Niektoré sú staré len 2 dní, niektoré možno aj 9 rokov, ale stále nám majú čo povedať. Ako aj napríklad také vyjadrenie pána Kočnera k pani Nicholsonovej na tlačovke z roku 2012. Pani Nicholsonová,
Keď ste pred 4 rokmi sedeli so mnou v parku na lavičke na jednej akcii a združne sme sa asi 2 hodiny rozprávali o všeličom možnom a v zásade sme si celkom rozumeli vo svojich názoroch. Pani Nicholsona, vtedy som sa vám nezdal ako kreatúra? Až dnes, keď zachraňujete svojho predsedu, som kreatúra? Zaujímavé. Ale pani Nicholsonová samozrejme to berie ako diskreditačnú kampaň. Ona sa s ním asi nikdy nevidela. Zvuk číslo 2, za ktorý môžete hlasovať áno, keď Andrej Danko vlajku vstyčoval. Aby som povedal jednu vetu, za ktorou si budem stáť, aj keby ma cepovali. Nech Boh chráni každého, kto by na tento stožiar zavesil na miesto slovenskej vlajky inú. Ďakujem vám. No, zvuk číslo 3, opäť sa dostávame k pani prezidentke Čaputovej, keďže tento týždeň nevyhrala, tak vám jej dávam ďalšiu šancu, samozrejme. Takto sa vyjadrila v Rádiu Express, aká je vyčerpaná, aké to vyčerpávajúce robiť prezidentku. Nuž sedieť vo Via Juris a v podstate nemať nič na robote, je niečo iné však. Mám sa veľmi intenzívne, naozaj ideme vo vysokom tempe a úplne úprimne musím spomaliť trošku, pretože by to bolo na úkor všetkého kvality aj udržateľnosti. Kvality a udržateľnosti. Ten slovník jednoducho tam je. Toho použije, aj keď nie je treba. Udržateľnosti. Zvuk číslo 4 je starý jún, júl, august, september, tak 3-4 mesiace. Robert Fico. Je to napríklad otázka slovenských detí na juhu Slovenska. Zistujeme, že slovenskí rodičia nemajú kam posielať naše deti na juhu Slovenska do slovenských škôl. To je pekná emócia. Nechcem ísť do žiadneho konfliktu, ale... Nebude to pánovi Bugárovi prekážať? Nuž... Bolo by mi to úplne jedno, ak by to pánovi Bugárovi prekážalo. Je 16. septembra a ja sa oprávne nepýtam, aké kroky podnikol Smer na to, aby tie deti, ktoré žijú na Žitnom ostrove, aby mali prístup k vzdelaniu v rodnej reči. Čo konkrétne spravil Smer? Z môjho pohľadu nič. Zvuk číslo 5. Veľmi čerstvý zvuk z piatku. Najslušnejšia, najdemokratickejšia, najtolerantnejšia opozícia, aká kedy existovala v strednej Európe a okolitých okresoch a hádam aj vo vesmíre, tak zhruba takto vystupuje v parlamente. Áno, áno, dobre hádate, pán Osusky. Pán poslanec Osusky, pán premiér, začali ste takým pekným úvodom, ako sa dá využívať tento priestor na šírenie lží, polopravd a kdečoho. A hneď ste naskočili na tú istú líniu. Stihli ste samozrejme tým svojim voličom, ktorí majú len prvú signálnu sústavu a bliká im svetielko, keď dožerú seno. Tým svojim voličom, ktorí majú len prvú signálnu sústavu a bliká im svetielko, keď dožerú seno, povedať, že Sulík zariadoval voľbu generálneho prokurátora. Tí, ktorí nás aj vidíte, tak ste videli, ako reagovala Julita Lašaková, ktorá už je v štúdiu. Takže ešte raz, aby sme si to zopakovali. Jednotka Kočner k Nicholsonovej, dvojka Danko, ako vlajku stýčoval, trojka pani Čaputová, vyčerpaná, Robert Fico, jún 2019, ako deti na juhu Slovenska chcel riešiť. No a peťka, pán Osusky, žeriete seno, keď máte iný názor, len aby ste vedeli. Hlasovať môžete v akčnej peťke do nedele do 12.00 na adresu AP, teda akčná peťka zavináč infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy telefónne číslo, aspoň telefónne číslo, ale aj adresa, kam vaše tričko teda má pristať, ak vyhráte, ak vás vyžrebujeme. No a samozrejme veľkosť trička, ktoré budete potom nosiť. Tak, toto bolo 5 zvukov, ktoré sme vám ponúkli a teraz vám už ponúkam aj nášho dnešného hostia po dlhej dobe v štúdiu Juch naživo, aj Judita Lašáková, alias Judita L. Judit, pekné dobré ráno. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú. Ty čo máš, aký zachrypnutý hlas? No ešte stále, to sú tie pozostatky tej choroby. Ja si bola chorá, ale už si vyliečená, už je to všetko v poriadku, počúvaj ma. Čo budeme dnes riešiť? Ty si sa tu tak divne tvárila pri tom Osuskom. Čo máš proti demokratickej opozícii? Niekoľko zvukov si tu púšťal a k niekoľkým zvukom sa ešte vrátime, pretože to, čo si dovoluje v ostatnom čase aj osoba zvolená do prezidentského paláca, je nonsens. To, čo si dovoluje pán Osusky, je... To ani nie je za čiarou. To je úplne, že najspodnejší kanál. No a prejdeme si pár zvukov, ktoré som ja našla. Ale k týmto dvom zvukom od pani Čaputovej sa vrátime, pretože som zvedavá, koľkým to ušlo. Ak bude teda čas, tak jeden z poslucháčov napísal, že teda Európska prokuratúra a tak ďalej, panika tu je veľká, že čo bude všetko stíhať.
ja neviem, tuto zase budem určite počúvať hoaxy od našich politikov, že budú stíhať, ja neviem, vraždy a Bašternáka a neviem koho všetkého, tak si povieme aj o tom návrhu nariadenia, ktoré by malo riešiť Európsku prokuratúru, pretože tam sú síce veľmi zaujímavé určité právne jak by som to nazvala, je tam zvláštny právny slovník, ale myslím si, že jediný, kto by sa mal báť, tak sú naozaj len tí, ktorí kradnú z eurofondov, a aj si povieme prečo. Aha, dobre, toľko teda dnes s Juditou L, ak chcete, alebo s Juditou Lašakovou. Judita L dlhodobo preto, lebo toľko Lašakových je v tom priestore. Ježiš. A nikto teda, respektíve Judita nechcela, aby si spájal niekto to meno s ňou práve, lebo sme tu mali všelijaké tu máme političky, ktoré boli v parlamente. Takže preto vtedy Julita L, teraz je to už ale Julita Lašáková. Témy sú jasné a keďže je pondelok, tak je jasné aj to, že nasleduje hudobná rubrika Titi Hity Rarity, ale skôr ako sa k nej dostaneme, tak mailová adresa ranozavina@infovojna.sk je tá adresa, kam môžete posielať svoje postrehy, po prípade otázky. No a v závere dnešnej relácie aj telefónna linka bude k dispozícii 0950 66 11 16. Toľko na úvod, o malú chvíľku sme späť a zoberte si, normálne si prichystajte pukance, čo chceš. Ešte by som teda chcela poslucháčom, že s čím som tu teda, aj divákom, hlavne divákom teraz, s čím som tu rachotila. Ja som si totiž to priniesla, aby sme boli vyvážení. Hej, my budeme diskutovať, ty budeš zastávať jednu stranu, ja druhú, aby to bolo vyvážené. No tak si môžeš vybrať, že či chceš americký šveps, alebo či chceš ruský šveps. Iha. Ani nebudem komentovať, že ten americký je trošičku dohnedá a etiketa je zelená. A tak ale vieš, no. Vieš čo, moja milá zlatá? Ja si ti z toho toniku dám, vieš kedy? Keď donesieš ten slovenský. Ani americký, ani ruský. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko. Zopakujem, že dnes je 16. septembra roku 2019 a v štúdiu Juh sedí túto pani Lašáková Judit, dobre to známa, ktorá už 2 roky vlastne okupuje štúdiu Juh. Keď sa to tak vezme, prvýkrát tu bola, kedy si tu bola? 23. augusta 2017, tak sa nemýlim. A odvtedy sa jej neviem zbaviť. Ona, ja zvyčajne pozývam ľudí do relácií, Judita sa pozve zvyčajne sama, že vtedy a vtedy prídem. Takže ešte raz ťa vítam, pekné dobré ránko. Dobré ráno ešte raz všetkým, ktorí počúvajú. Ja som zámerne pustil teba na obraz, keď išla akčná Peťka, keď išiel Osusky, teda ako si sa tvárila, ale tvárila si sa nejak podobne aj pri pani Čaputovej. Čo máš proti prezidentke? Ty ako žena by si mala byť akože ešte kritickejšia, pretože pani Čaputová, ak urobí chybu, čo pani Čaputová robí jednu chybu za druhou, tak to kazí akurát nám ženám a robí nám ženám zlú reklamu. No ale aby sme... Ale veď ona je taká pekná, dobrá, milá. Toto som počul od voličov, tak preto sa pýtam. Nie je to môj typ, ja nie som na blond. No dobre, ale ona je taká milá, vieš. Áno, milá. No dobre, tak ešte raz pre zopakovanie. Poprosím ťa, skús... Nerehoď sa tam. Skús pustiť ešte raz ten zvuk, ktorý si dával do tohto týždňovej. To je prianie mi rozkazom. Mám sa veľmi intenzívne. Naozaj ideme vo vysokom tempe a úplne úprimne musím spomaliť trošku, pretože by to bolo na úkor všetkého kvality aj udržateľnosti. Aj udržateľnosti. No. Počul si tam to množné číslo? Ideme vo vysokom tempe. Áno, ale jej kancelária, ona jej kancelária, vieš? Áno, dobre, si myslíme všetci. Čiže ideme vo vysokom tempe a teraz pusti ešte raz ten zvuk z minulotýžňovej a pozorne počúvaj, jak sa ona, keď sa prebreptne, aj pravdu povie. Dobre. Absolvovala som množstvo zahraničných návštev vnútro krajinských výjazdov, bola som v regiónoch rôznych. Čiže vnútro stranických. Vnútrostranických. Ty chceš naznačiť jednu vec, že pani Čaputová, ale že vôbec nie je nestranná? A že by teoreticky mohla robiť predvolebnú kampaň PS? Ešte raz to pusti. Teraz, keď som to vymazal. Bože môj. Teraz čo mám pustiť, mi povedz? To druhé, aby si poslucháči uvedomili, čo povedala. Mhm.
absolvovala som množstvo zahraničných návštev vnútro krajinských výjazdov, bola som v regiónoch rôznych. Že to, na to je to krásne slovenské príslove, že keď sa pomýli, aj pravdu povie. Presne toto to je. Presne toto to je. A teraz sa zamyslí nad tým, že prezident Slovenskej republiky podľa ústavy má byť nestranný a je to prezident, ktorý zastupuje celý štát. Celý štát. A ona míňa peniaze všetkých daňových poplatníkov na vnútrostranické ideme vo veľkom tempe či vo vysokom tempe? No, vidíš? A toto akože úplne že v pohode, lebo je aká pekná a milá? Pekná a milá, ale veď má aj spojku koniec koncov u seba tam v tom úrade, pretože v jej týme pracuje aj slečna, ktorá žije s pánom Trubanom, ak sa nemýlim. No. A toto je tá nová politika, lebo našich ľudí treba odstaviť. Vieš, oni ti povedia, že to naši ľudia robia zle, lebo si tam dosádzajú rôzne svojich ľudí a tak ďalej, ale pritom robia presne to isté. Tak ako pán Matúš Valo, ktorý podpísal zmluvu s právnickou kanceláriou, kde majiteľ je člen Progresívneho Slovenska. A toto je tá nová politika. Hej. To bude presne to isté, len s inou fasádou a s inými financ majstrami za chrbtom. Tu sa nehrajme na to, že oligarchia tým pádom vymizne a tí, ktorí majú peniažky, že peniažky do politiky dávať nebudú. Lebo ESET tu nemáme, však že nie. Vieš čo, tu ani nejde o to, že či máme ESET alebo nemáme. Už som to niekoľkokrát zdôrazňovala a a ono to aj sedí. Pokým to nejde z účtu ESETu, ale to robí niekto. Ja viem, že je to isté, že to tak pripadá. Ale on ako fyzická osoba môže podporiť kohokoľvek. Rovnako ako ja podporujem Infovojnu, okrem Infovojny ešte, to je na mne, čo podporujem. Ja ako právnická osoba, to už je niečo iné. To by bolo niečo iné. Ale keď sme sa nerozčulovali a v tom... Ja ťa zastavím, lebo možno sa trošku mýliš, alebo nemáš informácie, alebo tak nejako, ale tú progresívnu propagandu, respektíve pretláčanie Progresívneho Slovenska spolu má na starosti denník N. A kto vlastní denník N? To nie je Marko alebo Zajac. To je ESET. To už je druhá vec. To už je naozaj druhá vec a treba si potom naozaj uvedomiť, že koho propagoval denník N, keď bol ešte prezidentom pán prezident Kiska. A ako sa k nemu stavajú teraz. No a už keď sme pri Kiskovi, to je to, čo som hlboko si vážim Romana Michelka, pretože Roman dokázal v jednom svojom videu si nasypať popol na hlavu, pretože priznal, že sa hlboko mýlil, pretože tvrdil, áno, tvrdil, že nikto horší ako prezident Kiska byť nemôže. No. Počkaj, toto sme si mysleli aj po pánovi Gašparovičovi, že už hádam. Zlatý to Gašparovič. No a v niektorých momentoch si to poviem aj ja, aj keď teda nebolo to práve niečo, čo by svietilo v tom primaciálnom paláci, ale potom prišli osoby. Najprv Andrej Kiska, ktorý si raz povedal, že ešte som nebol prezident. Treba si dobre uvedomiť, alebo keď chcete, že máte tú možnosť, aby som nekecal, nájdete si prosím vás, kto všetko bol na inaugurácii pána Kisku. Že tam bol pán Truban napríklad, pán Štefunko. A predstavte si aj pani Čaputová. Len tak mimochodom. No a potom tu máme pani prezidentku Čaputovú, o ktorej takto pred rokom sme takmer nič nevedeli, ale že absolútne nič. Jedine, že nejaká skládka sa presunula z Pezinku do Prisenec niekam. To bolo jediné, čo sme vedeli. Nakoniec, keď si pozrieš všetky tie informácie, tak v podstate bola len v týme ľudí, ktorí sa o niečo snažili a vôbec nebola nejakou vedúcou osobnosťou, ale samozrejme dostala za to cenu nejakú, 150-170 tisíc dolárov za to. Ostatní nedostali, ale ona dostala. To tak človeka zarazí, tak sa zamyslí, že prečo asi len ona. No ale pre takým rokom sme o nej nevedeli, ale že absolútne nič. A vďaka peniažkom a nemalým peniažkom a Čachrom a istej agentúre, ktorá mala blízko aj k doktorovi Lipšicovi napríklad, Sharon Avil, tak sa stala prezidentkou Slovenskej republiky. No, tak s najväčšou pravdepodobnosťou tá agentúra má slovenský trh celkom dobre prečítaný, keď dokázala urobiť, ako ty hovoríš, s no-name prezidentku Slovenskej republiky. Druhá vec je, že si treba uvedomiť, že 24% ľudí bolo voliť. Čo je
či 24% volilo ju, ja už ani neviem presne, ako boli tie čísla, ale skrátka veľmi málo. Z tých, ktorí boli z celkového počtu ľudí, ktorí môžu voliť, teda majú volebné právo, tak keď sa to prerátalo, tak to bolo 24%, pretože k voľbám ako takým prišlo niečo cez nad 50, pod 48%, keď sa mne milím. No a toto je ten veľký problém, jednoducho všetci tu vykladajú Ústavu Slovenskej republiky, ako sa im zachce. Ja neviem, či ju vôbec niekedy čítali tí, ktorí ju vykladajú. A vytvárajú tu nejaký dojem z toho, že Slovenská republika je parlamentná demokracia, že prezident vlastne nemá žiadne právomoci. No, presne si spomínal, 23.8. som tu bola prvýkrát, 2017, a presne vtedy sme si rozoberali, čo všetko prezident by mohol. Čo všetko... Aké právomoci prezident má, áno. Tak, správne, to bolo 2017. Pani prezidentka, zdá sa, že dodnes si neprečítala Ústavu Slovenskej republiky. Tie jej výroky, že ona rozmýšľa nad úradníckou vládou, ako ja som išla do kolien. A tak vieš, čítať a čítať. Ona má na to poradcov, aby čítali a povedali jej. Možno, že by jej konečne mali poradiť, aby si tie svoje vlasy zopla, lebo je to niečo nechutné ako prezident Slovenskej republiky. No už, protokolistky sú zrejme odborníčky, ktoré sú v primacionálnom paláci, ale neviem, to sa len tak zamyslím, nie je to náhodou jej vizitka, pretože tých poradcov si vyberala ona, alebo jej vyberal niekto. Nie je to vizitka týchto Amen. Ľudí? No. A presne tu sa teraz znova vrátim k tomu, čo povedal Román, že on sa mýlil sa, pretože to, že Andrejovi Kiskovi niečo napísali jeho poradcovi, on to nevedel skontrolovať, či to právne sedí. To už bolo na jeho poradcoch. Ale vážená pani prezidentka, vy máte pred menom minimum titul Mager, ak nie Judr. Takže poprosím vás. Odpustite si to, čo ste si dovolili pri takzvanej kauze Jankovská. Aďo, poprosím ťa, mohol by si pustiť ten zvuk? Ktorý teraz moja? Čaputová a ale je, vyhlásenie. A je literárny večierok. Uh-huh. Aha, dobre, máme. Ďalej vyvodenie osobnej, politickej, disciplinárnej a trestnej zodpovednosti. Osobné motívy dnes musia ustúpiť všeobecnému záujmu, ktorým je najmä dôveryhodnosť inštitúcií. Pokiaľ majú orgány činné v trestnom konaní dôvod zaujímať sa o komunikáciu štátnej tajomničky s podozrivým z objednávky vraždy a obžalovaným z iných trestných činov, je neobhajiteľné naďalej zotrvávať v jednej z najvyšších pozícií na ministerstve spravodlivosti. Dôvera ľudí na Slovensku voči justičným orgánom je jednou z najnižších z krajín Európskej únie. Justícia potrebuje očistu od tých, ktorí zlyhali. Je preto nevyhnutné prijať také zmeny v justičných orgánoch, ktoré umožnia riadne a nezávislé vyvodzovanie zodpovednosti. Potrebujeme nielen nezávislú policajnú inšpekciu, ale aj funkčné disciplinárne súdnictvo a efektívny systém profesijnej etiky. Zodpovednostný systém justičných orgánov nesmie fungovať ako zakrivené zrkadlo. Musí fungovať ako nástroj očisty. Je potrebné, aby sa nad tým zamysleli aj predstavitelia justície, lebo vo výsledku bude chrániť najmä ich samotných pred spochybneniami v očiach verejnosti. No, a ja sa teraz pýtam, keď máme mať fungujúcu justíciu, ktorý orgán má pripraviť na to podklady? Ktorý orgán je podľa Ústavy Slovenskej republiky zodpovedný za zákony Slovenskej republiky? Mohol by si mi to prosím ťa povedať? Povedz nám to ty. Národná rada Slovenskej republiky, čiže poslanci. Súdnictvo si nemôže povedať, že ja teraz budem robiť toto, alebo hento, alebo tamto. Súdnictvo môže ísť jedine podľa zákonov. A tie má na starosti u zákonodarca. A podľa Ústavy Slovenskej republiky je ústavodarcom, teda zákonodarcom, jedine Národná rada Slovenskej republiky. Takže nech tu pani prezidentka láskavo nezavádza, že justícia by mala. Prečítala som si vyhlásenie Združenia sudcov Slovenska. Presne napísali, že sa stotožňujú s tým, čo povedala predsednička súdnej rady. Ako ja neviem, tu
tu v tomto štáte nikto nie je normálny z našich ústavných činiteľov? Jedine Pellegrini, k tomu sa dostaneme. Ako tvrdiť, že na základe nejakých SMS-iek má Jankovská odísť, keď sa jej dokáže vina. Okamžite. Ale len tak niekto povie, že ja som si s niekým písal, tak musí odísť. No ako sorry. Počúvaj. Áno, malo by sa to urobiť tak, je to určité podozrenie, pokiaľ sa to nevyšetrí, mal by ten dotyčný, takto to funguje, to oni sa pasujú, akože demokratická opozícia, že vzor západ, hej. Na tom západe ten človek ustúpi do úzadia, počka, kým sa to vyšetrí, keď sa to vyšetrí, tak buď teda sa vzdá tých funkcií, alebo sa vracia úplne v pohode naspäť. Ale u nás na Slovensku je to troška inak, však pán Galko, pozdravujem vás z tohoto miesta, pri kauze odpočúvania ho museli vykopať z tej kancelárie. Kým ho odtiaľ dostali. On nie a nie odísť. Ak si dobre pamätám. Ak nie, tak ma opravte ráno zavínať infovojna.sk. Tiež neustúpil do úzadia ani pán Sulík, keď sa prevalila kauza Sasanka. Tiež neustúpil do úzadia pán Sulík, keď urobil FOAE, to už nebolo FOPA, ale FOAE, keď si dal sako dole pri stretnutí s inými zástupcami parlamentnými z iných krajín, peňaženku mobil na stôl na sedláka. Predseda parlamentu, len tak mimochodom. Kde druhý najvyšší ústavný činiteľ. Druhý najvyšší ústavný činiteľ. A to bolo úplne v poriadku. Ďalej, tá jeho divná cesta lietadlom do Salzburgu, kde išli na večeru. To isté Kiska a prelietané veci s lietadielkom na tenis chodieval z Popradu do Košíc. Kto z vás si dovolí s lietadlom z Popradu do Košíc? No nikto, lebo sme mu to platili my. My sme mu to zaplatili. A jeho výhovorky, že Kaliňák ho poprosil, aby používal vládnu letku, tak mám aspoň troška chochmesu a nelietam ešte aj na pivo niekam do vedľajšej dediny. Ďalej, podozrenia z daňových podvodov pána Kisku. Tiež to boli podozrenia. Odstúpil pán Kiska? Títo slušný a dobrý a krásny. Nie podozrenia, ale priamo z videa sme sa dozvedeli, ako pán Truban teda hájil drogy, že fajn, že drogy sú celkom v pohode. To, že sa vyjadroval tak, ako sa vyjadroval na robotníkov, to nie je podozrenie. Tu máte takto, tu máte vystavené. Takisto kauzy okolo Smeru. Mám pokračovať ďalej, ale táto slušná politika jednoducho, takto ďaleko v slušnej politike nezajde demokratická opozícia. Keď Kočner sám povie, že debatovala Nicholsonová s ním na lavičke kdesi 2 alebo 4 hodiny, tak je to diskreditačná kampaň. Dobre. Keď Kočnerovi neveríme v prípade novinárov, ale veríme v prípade SMS-iek, tak tuto je niečo pokrivené. Pokrivené je to veľmi, ale ty si zabudol, čo sa týka, musím ťa opraviť, čo sa týka pána Kisku, si zabudol na jednu zásadnú vec. Oni to uvádzajú, oni to ešte to zlepšujú, nie len, že takto kriví vážená pani prezidentka slovenský právny štát, pán Kiska sa dokonca stretával s odsúdenými, právoplatne odsúdenými vrahmi. Úplne normálne, verejne. Takže čo mi tu chcú rozprávať, že Jankovská má odstup? Ja sa nezastávam Jankovskej. Ak sa dokáže a preukáže, že si s Kočnerom písala, že je úplatná a bola úplatná a nechala si spravodlivosť nadiktovať cez peňaženku s hanbou a so všetkými konsekvenciami. Keď sa to preukáže. Nie, tu pani prezidentka vystúpi, ona ide mať zásadné vyhlásenie. No, pani prezidentka, zásadné vyhlásenie mali aj v nacistickom Nemecku. Pretože čo sa týka formalizmu, tak to úplne ste úplne super vystihli, lenže formalizmus už nemáme. Takže pokým nechcete byť ako Karl Schmidt, jeden z najlepších právnych teoretikov, ktorý sa ale nesmie citovať, pretože úzko spolupracoval s nacistami, tak sa tak prestaňte tváriť aj vy. Pretože je sacka veľký rozdiel, ak niečo sedí formálne, ale obsahovo nie. A netvárte sa, že je to protieurópske, pretože aj Súdny dvor Európskej únie ruší nariadenie len preto, lebo síce áno, formálne sedí, ale obsahovo nie. Takže pokým nie je forma a obsah v jednej línii, vy nemáte čo rozprávať, ako sa má zachovať Jankovská. To bolo na nej. A teraz prosím ťa, pusti jediný normálny
z nich bol Pellegrini. Že je Pellegrini, aký je, a že nie je svätý, je druhá vec. Ale takto sa mala vyjadriť pani právnička. Keď sa objavili prvé údajné prepisy správ osoby, ktorá dnes sedí za mrežami, reagoval som na ne veľmi jednoznačne. Ubezpečil som policajtov, prokurátorov i sudcov, že majú vo svojej práci plnú podporu vlády Slovenskej republiky i jej predsedu. A povedal som veľmi jasne, že v tomto štáte nesmie mať miesto neprávosť a orgány činné v trestnom konaní musia mať pri svojej práci voľné ruky. Pretože spravodlivosť je základnou zložkou dôvery v štát a ten je taký silný, aká je dôvera ľudí v ňom. Justícia musí vedieť odolávať akémukoľvek ovplyvňovaniu a musí rozhodovať nestranne a v duchu spravodlivosti. A chceme, aby ju tak vnímali aj občania Slovenskej republiky, musia v tomto štáte rozsudky vynášať súdy a nie novinové články alebo statusy na sociálnych sieťach. Pretože je pre spoločnosť mimoriadne nebezpečné, keď sa spravodlivosť hľadá a nastoluje na ulici alebo v médiách. To nie je demokracia a Slovensko chce a musí zostať demokratickým a právnym štátom. Ideš. K tomuto nemám čo dodať. Ja neviem, či to má z vlastnej hlavy, alebo či mu to niekto písal, ale zjavne má lepších poradcov. Pretože toto malo byť vyjadrenie ústavného činiteľa. Vieš, pokrivovanie právneho štátu, lebo niekto sa inak vyspí a niečo prečíta ako sorry. Vieš, to aj mňa, ja som podozrivý zo znásilnenia. Tak ako zatiaľ ako nič, ale nástroje na to mám. To máš to, v podstate to isté. Aby ste pochopili, tu nikto neobhajuje Jankovsku. No. S veľkou pravdepodobnosťou je to možné, že to tak je, ale zatiaľ to súdy nedokázali. Neprešlo to vyšetrovaním, ale už sa tu vyjadrujeme a už tu linčujeme. Ja som zvedavý, ako budú reagovať tuto títo páni z opozície, ktorí teda v parlamente odvolávali Pellegriniho. Keď nejaké podozrenia prídu, ak nedaj Boh sa títo dostanú do vlády, ako budú oni pokračovať alebo postupovať pri čo najmenších podozreniach? Vieš, ono totiž to... Veľmi často si ľudia myslia, že ja sa zastávam buď Jankovskej alebo Kočnera. Ja tých ľudí nepoznám. Ja fakt akože super, ja vážne som nímand, lebo ja som sa s Kočnerom ani nestretávala, ani som si s ním nevolala, ani som si s ním nepísala. Tak v tomto štúdiu sedia dvaja nímandi. Tak. Ale len kvôli tomu, že si niekto písal s niekým, alebo vôbec my ani nevieme, či si oni písali. Ak si písali, to je jedna vec. Druhá vec je o čom. A tretia vec je, že čo z toho vyplynie. Ako keď a ak je Jankovská, alebo bola je úplatná, to treba dokázať. A pokým sa to dokáže, tak sa toho treba zbaviť. Ale nie teraz na celú justíciu namazať špinu, lebo niekto sa tak vyspí. A konečne, vážení páni sudcovia, konečne ste sa ozvali, ja chápem a viem, že podľa ústavy Slovenskej republiky nemáte právo štrajkovať. Vy a ešte ďalšie inštitúcie, niektoré. Ale pane Bože, preboha, neozvať sa, keď do vás niekto kope s právnickým titulom a neoznačiť ho len preto, lebo má blond, dlhé, rozpustené vlasy. Akú dôveru majú mať ľudia v justíciu a v sudcoch, keď sa vy sami seba neviete zastať? Nestačí len povedať. Už je to v tej fáze, že treba kričať. Tu si nejaké médiá vycucajú niečo a tu by som rada upozornila, že najväčšiu chybu urobili prokurátori, pretože tie úniky zo spisu nemali nikdy dovoliť. Pri prvom úniku mali ísť ochranné opatrenia. Nešli. Tu sa dennodenne dozvedáme, a mimochodom táto kauza novinárov mi už veľmi leze na nervy, dennodenne sa dozvedáme, čo je v spise, čo možno je v spise, lebo však čo, akože pani Nikolsonová sa s ním nestretla, ani nikdy nerozprávala, však ona ani nevie, kto je Kočner, však áno. Tak teraz taký bordel, aký majú z toho ľudia, ja som veľmi zvedavá,
vážení páni prokurátori Úradu špeciálnej prokuratúry, ako vy chcete, toto predniesť pred súd a garantovať všetkým obžalovaným potom spravodlivý proces. Pretože, milí moji zlatí, to bude veľmi ťažké. Ak nie, nemožné. Ty asi narážaš na tie úniky zo spisu a v jednom svojom podcaste si sa tak pýtala aj pani Tódovej, že teda na základe únikov zo spisu, kedy uniklo, že určití ľudia vrátane Jankovskej si písali s Kočnerom, dokonca aj Kočner, pravdepodobne aj Matovič k tomu má prístup, že si písali s Kočnerom, vyšlo to von. Polícia zasahovala až neskôr. Aké dôkazy by našla polícia, keby tie úniky neboli a tí dotyční vrátane Jankovskej si mobil nevymenili, ale mali ten starý. Pretože keď si dobre pamätám, tak na tej tlačovke po otázke novinára pána Jankovská odpovedala, keď sa jej pýtal teda, že či si vymenila telefón, neodpovedala. Povedala vetu, to už je vec policajtov, keď to zverejnia. Oni nech to zverejnia, ale ona, že zverejňovať nič nebude. Čiže z toho mi logicky vyšlo, logicky, ja nehovorím, že to tak je, že, lebo tá možnosť tu je. Ako náhle toto sa objaví v novinách, tak keď mám niečo za ušami, mením mobil v tú ranu, ani nerozmýšľam. Áno, len ona odpovedala ako trestný právnik a bola tak nedôsledná, že to nedopovedala. Ona to nesmie vyniesť, chápeš? Jednoducho úniky zo spisu a už to by bol únik, už by sa ho dopustila. Čiže namiesto toho, aby to vysvetlila celou vetou, nemôžem vám to povedať, pretože toto je už vec spisu, z ktorého vám nemôžem ja teraz vyniesť informáciu, pretože by to bolo márenie spravodlivosti. Tak namiesto toho povie, že no to vám nepoviem. Moja. A toto, ale túto chybu robím aj ja. Ona si totiž to myslí, že niektoré veci, ktoré sú automatické pre niektorých právnikov, že to automaticky vedia aj novinári, aj poslucháči, aj diváci. Nevedia. A túto chybu, túto istú chybu robil veľmi dlho, napríklad aj Štefan Harabín, to jeho ex ofo, ale už sa teda opravil a tú istú chybu robím aj ja. Za každým, keď niečo poviem o Európskej únii, tak si ľudia myslia, že sa jej zastávam. Ja sa Európskej únie nezastávam. Rovnako ako sa teraz nezastávam Jankovskej. Ja sa zastávam právneho štátu a ja sa zastávam akurát toho, že treba si zobrať to nariadenie do rúk a tie zakladajúce zmluvy a treba si to tam prečítať. To nie je o tom, že ja sa zastávam Európskej únie. To je o tom, že poďme sa pozrieť na fakty. Stačí čítať. A Jankovská tuto urobila chybu, no ale Jankovská urobila inde chybu na tej tlačovke a ono sa hovorí také, nechcem to, lebo je dopoludne, ešte nie je 22. Celkom slušne si narobila do úst, to poviem takto, ale ten zvuk žiaľ nemám, ale citovali ju Fico. Poprosím ťa, pusti toho Fica, lebo to by malo byť to. Áno, mám to tu prichystané. Áno. Teda. Už je to tu. Je to aj Bčko a mám túto povinnosť. Chcem poďakovať Monike Jankovskej za prácu. A po druhé, bol by som rád, keby sme počúvali to, čo pani Jankovská hovorila. Pani Jankovská napríklad povedala, a toto médiá veľmi nerady počúvajú, že telefón, obsah ktorého dnes zabáva celé Slovensko, bol niekoľko mesiacov v rukách človeka, ktorý predtým robil v spravodajských službách. A keď máte v rukách telefón, môžete ho doplňať, falšovať, meniť, robiť čokoľvek. Preto sme veľmi opatrní a ja by som bol nerád, keby sme na princípe dohadov alebo neviem čo všetkého dnes riešili politické spory v tejto krajine. Preto nechajme políciu, prokuratúru a súdy, nech pracujú. Faktom je, že vyšetrovatelia zrejme v tom telefóne objavili nejaké informácie, ktoré... V ktorom telefonáte? V ktorom telefóne? V telefóne Mariana Kočnera. Našli nejaké informácie, ktoré ich viedli k tomu, že išli nielen k Monike Jankovskej, ale aj k ďalším sudcom, sudkyniam a prokurátorovi a odobrali telefón. Zrejme si potrebovali niečo overiť. Už som to povedala, že ste naozaj aj skúsený právnik. Ako vnímate túto situáciu? Je to naozaj vážna situácia v každej demokratickej krajine, keby sa objavila informácia, že vyšetrovatelia NAKY berú telefóny sudcom a prokurátorovi, je to naozaj mimoriadne vážna situácia. Bežne sa také
takéto veci dejú aj v zahraničí, ale nechajme ich pracovať, ak sa preukáže, že niektorý zo sudcov alebo prokurátorov zlyhal a spolupracoval so stranou súdneho sporu a vychádzali im ústrety, nedaj Bože, tam bola nejaká korupcia. No veď nech konajú orgány, ja čo s tým mám? Ja do toho nevidím. Ja vôbec neviem, čo je v SMS-kách telefónu pána Kočnera. Len musím zopakovať to, čo povedala pani Jankovská. Tento telefonát mal niekoľko mesiacov v rukách človek zo spravodajského prostredia. Mohol s ním manipulovať a dnes, dúfam, že mi veríte, 10 rokov som bol premiérom a som sa dostával k rôznym informáciám, aj viem, ako funguje svet. Nuž, keď chceme zabezpečiť, tak z vašho mobilu ani sa ho nedotknete. Rozošleme 75 SMS-iek na iné telefóny a všetci budú tvrdiť, že ste im poslali nejakú SMS-ku a potom vy nič v tom telefóne nebudete mať, ale vaše číslo bude identifikované na telefóne tej druhej strany. Tá technika je dnes neuveriteľná, neuveriteľná. Preto som veľmi opatrný. Nechajme políciu, nech pracuje. No, vážený pán Robert Fico, docent trestného práva, toto pustí z úst. Prvá to povedala Jankovská, že tento telefón mal niekoľko mesiacov v rukách bývalý riaditeľ kontrarozviedky SIS. No. A to bolo presne to, čo som ti hovorila. Forma musí zodpovedať obsahu. Čiže je úplne irrelevantné, aké tam bude mať ten Kočner SMS-ky v tom telefóne. Ak si Monika Jankovská s ním nepísala, tak je vážne môže byť jedno, v koho rukách ten telefón bol. Pretože keby ona dala svoj telefón a zistí sa, že jej SMS-ky nesedia s tými s Kočnerom, tak je z obliga. Ja hoci kedy môžem odovzdať telefón, no nemôžem, potom poviem prečo. Ale hoci kedy by som mohla odovzdať môj telefón polícii, nič tam s Kočnerom nemám. Tak prečo sa pani Jankovská hádže o zem? Prečo jej Fico robí alibi? Prečo spochybňujú dôkaz, ktorý možno bude môcť byť použitý v niekoľkých ďalších kauzách? A mimochodom od veľmi dobrého priateľa, ktorého si veľmi vážim, som dostala jednu SMS-ku práve. A zabudla som to spomenúť. Súvisí to, lebo vytáča ma to blondiaté čudo. Vážená pani prezidentka povedala, že máme mať nezávislú inšpekciu. Ja neviem, kto o nezávislej inšpekcii predtým vyprával, ale že strašne často a strašne veľa. Všetci doňho kopali. Štefan Harabín v jednom kuse rozpráva o tom, že nezávislá inšpekcia. Zrazu má pravdu? Ja som veľmi zvedavá, ako dopadne to jeho podanie na ústavný súd. Pretože všetci to tu vyriešili tak mávnutím ruky, však aj tak by to dopadlo. Vieš ty, či by to tak dopadlo? Tu vôbec nejde o to, že či to je Štefan Har. On sa mohol odvolať na to, že Marťania mu niečo povedali. Ústavný súd Slovenskej republiky dostal podanie a mal ho riešiť. To, že je tam zrovna 7 sudcov a jedného zaujatosť Štefan Harabín napadol. To nie je problém Štefana Harabína. Kto je ten, kto 2,5 roka nevymenoval ústavných sudcov? A vyhováral sa na to, že nemôže a to, tento, kde to posielali s Mazákom? Benátska komisia. Na Benátsku komisiu, ktorá im dvakrát povedala, že toto robiť nemôžu. Len tak mimochodom to meno je Andrej Kiska. Neuveriteľné. A teraz všetko, lebo Štefanem. Ten proces mal byť zastavený okamžite. Z ústavy vyplývajúc mal Andrej Danko chytiť a dodoplňať ten ústavný súd, lebo ústava myslela aj na toto. Ten novovzvolený ústavný súd mal rozhodnúť a na základe toho rozhodnutia, už keby ten ústavný súd potvrdil Čaputovú, tak je OK. Ale takto? Toto je čo? My sa tu ideme byť, že právny štát a v priamom prenose ho porušujú všetci? Aj tí, ktorí majú titul pred menom správa? Ďakujem, hanbím sa dosť za to. No, asi tak by som to povedal. No. Čo tam máme ďalej, vedúca, zájazdu? Čo ťa vytočilo za ostatných pár dní? Skús pustiť ešte toho pekne ho takto, že pekne uvedieme, bývalý štátny tajomník,
bývalý podpredseda vlády, bývalý minister vnútra a bývalý minister spravodlivosti. Teraz z toho času právnik, právnické ESO z Harvardu, ktorý sa motal okolo všetkých káuz, ktoré hýbu slovenskými vodami. Či už je to vražda Jána Kuciaka, kde zastupuje, tuším, Kušnírovcov. Vražda Ernesta Valka, kde zastupuje on ako jeho vraj kamarát a minister, ktorý bol na mieste vraždy, teraz zastupuje vraha. Nechápem, jak tam mohol byť. No a teraz zastupuje vraha. A skrátka všade tam, kde by sa mohol dostať ku spisom alebo nahliadnúť, aby mohol s niečím hýbať, tak tam je. Len si zoberte a teraz, a len tak na, mimochodom, keď sa prevalilo, že si písala Žužová s Dankom, s Glváčom, s Lipšicom, ticho po Piešine. Média sú ticho. Takže, zabudol si povedať ešte dvoch klientov, ktorých má pán Lipšic, a tým jedným je pán Kiska a tým druhým je spoločnosť Penta. A aj spoločnosť KTAG. Čiže všade, kde sa môže motať, tak tam je. Takže, pán Lipšic, máte solo. No, a ten dôvod, ktorý hovoria, že preto, lebo že, a to hovorí takisto Košnerov advokát, že ich stretnutia, ich porady, na ktoré teda majú samozrejme zo zákona právo, v tej väznici v Leopoldova, že sú monitorované a že na základe toho oni sa nemôžu potom normálne dohodnúť ako klient a jeho advokát a že preto takto. A ako jediný dôkaz toho, že sú monitorované, tvrdia, že je tomu tak preto, lebo sa stretávajú vždy v jednej výsluchovej miestnosti, myslím, že číslo 4. Hovoria, že ktorá je hneď vedľa nejakej miestnosti. Nie je vedľa ničoho. Ja teraz musím povedať, že keď som chodil ešte do Leopoldova za mojimi klientami, tak som videl obžalovaná Kočnera aj v iných výsluchových miestnostiach, čiže podľa mňa ani to nie je pravda. To je prvá poznámka. Druhá poznámka je, v dnešnej dobe, kedy naozaj je možné, sú miniatúrne prostriedky na odposluchy, nebol by problém dať do dvoch, troch vypočúvacích miestností nejaké monitorovacie zariadenie. Čiže tvrdiť, že kvôli tomu, že sú v jednej miestnosti, tak tá je monitorovaná a nemáme o tom žiadny dôkaz. A preverovala Krajská prokuratúra, okay, čiže neexistuje, prokuratúra. Nie, neexistuje žiadne také, že áno, mohlo k tomu dôjsť? Nie, bolo to preverované. To je čisto akože fantasmagória obhajoby, zrejme, ktorá je motivovaná tým, aby sa nejak verejná mienka začala sympatizovať s niekým, kto je akože prenasledovaný štátnymi orgánmi. Je to úplne absurdné, musím povedať. No, jedno vytknem hneď na začiatku, lebo zase na to zabudnem rovnako ako pri tej nezávislej inšpekcii. Ono totiž to pán Lipšic tu povedal, že on videl Kočnera aj v iných výsluchových miestnostiach. To je síce možné a pekné, ale nepovedal s kým. Pokiaľ ja viem, tak má Kočner viacero právnych zástupcov. Po ďalšie, Kočnera mohla prísť aj, ja neviem, navštíviť hocikdo. A kto vie, kde bol? A s ktorým právnikom bol v ktorej tej výsluchovej miestnosti? Takže možno, že pán Manzák a pán Pará sa sťažujú na to, že oni sú vždy s Kočnerom v tej miestnosti číslo 4. A takýmto spôsobom to zľahčovať, čo budeme zľahčovať o týždeň? Že Kočnera dokopali? Lebo ak Kočnera dokopú, tak nemá zaručený spravodlivý proces, na ktorý má právo. Čiže Kočnera budú musieť pustiť a ešte to Slovenská republika aj zaplatí. A Slovenská republika sme my všetci. Čiže to zaplatíme my. Takže takéto zľahčovanie zo strany bývalého ministra vnútra, on mal, nie že mohol, on mal ešte raz apelovať na to, že to musí byť komisia. Inokedy vedia zostavovať komisiu z emeritných sudcov, z neviem akých odborníkov, aby boli mimo systému, a tu nevedia. Problém ono totiž to je ten, v tomto, čo sa Kočner sťažuje, že ak by sa tam zistilo, že tam nejaké miniatúrne odpočúvacie zariadenie bolo, tak Kočner môže napadnúť ktorýkoľvek dôkaz. A nie len Kočner, ale každý jeden odsúdený, po prípade obžalovaný, ktorý v tej výsluchovej miestnosti mal poradu so svojím advokátom. To znamená niekoľko iných ďalších konaní. Spätne, dozadu.
A deadline na to, že ako ďaleko spätne, by nebolo to, že odkedy tam Kočner prišiel, ale odkedy to zariadenie bolo vyrobené. Čiže ak to zariadenie, ktoré tam oni možno nainštalovali, bolo z roku 2010, tak spätne do roku 2010 každé jedno konanie môže byť napadnuté. Pretože čo hovorí Európsky súd pre ľudské práva? Ak polícia nevie dokázať, že to ona nebola, tak to ona bola. A tam je bodka. Pretože je to silový rezort. Je to štátny orgán. Práve preto musí podliehať, áno, nezávislej inšpekcii. Amen. Inak k tým právomociam prezidenta Slovenskej republiky boli dve relácie. Jedna bola 23. augusta 17 a druhá bola 6. septembra s Juditou 2017, čo boli vlastne také premiérové Juditine. Ale k tomu, čo sa tu hovorí, tak tu mám aj otázky, prichádzajú, hej? Otázka na Judit, píše Marian. Čo je horšie, Rajtárov či koho porušované bankové tajomstvo, tuším Kalil, Rybanič, alebo únik zo spisu závažnej trestnej činnosti? To vážne už prokuratúra, súdy, aj policajný zbor nemajú zdravý úsudok? Pozor, súdy Rybaniča nepodržali. Súdy, naozaj to, tam ide o to bankové tajomstvo. Mimochodom, ja som sa tiež zamýšľala niekedy nad tým, že keby sa banka neodvolala a neviem, čo všetko nerobila, tak z tej banky okamžite odchádzam. Takže na Rybaniča to dať... Ale zase asi chápem, že čo Marian chce povedať. Áno, a ja chcem vedieť. Média teda Rybaniča oslavujú ako hrdinu. A teda... Ale úniky, chápeš? To sú všetko úniky. Ani jedno nie je správne, ani druhé nie je správne. A správna pripomienka, že čo je horšie. No čo je horšie? Preboha, my sa tu bavíme o tom, že možný obžalovaný z vraždy dvoch mladých ľudí môžu vyjsť na slobodu len kvôli tomu, lebo mali porušené právo na spravodlivý proces. A ešte to my zaplatíme. Vy chápete, o čo ide? Viem, presne viem, že s čím potom pani Todová vyjde, keby na základe tohoto by bol Kočner prepustený. Lebo to hrozí na základe únikov. No, súdy podržali Kočnera, zase si to vybavil. Presne k tomu príde. Vieš? Áno, lebo pred vlastným prahom si nepozametáme. To by trebalo seba reflexiu. Vlasto píše. Judit, ale sám to odpovedal, že ten telefon mal a tvrdil, že on sa do neho nepozeral. Neviem, ale človek, ktorý mal roky rokuce v náplni práce zber informácií, tvrdí, že on nič. To môže hovoriť akurát tak osuského voličom, čo senožeru. A pokiaľ ja viem, tak Peter Todt mal na starosti Humid a nie technické veci. Neviem. Určite je tam tá možnosť, aby on nejakým spôsobom to niekomu dal, aby sa do toho niekto nabúral. A ďalšia vec je, že otváral až Europol. Takže neviem, ako to bolo s tým zabezpečením, lebo dovtedy sme nevedeli o tej tríme. Však až potom, ako to otvoril Europol. A ďalšia vec je, že presne Vlasto, ak nesedí forma s obsahom, tak je úplne irelevantné, čo v tej forme viď telefón bude, keď poviem to inak. A napíšem Kočnerovi Maroš, alebo Marian, ja neviem čo je, Marian, prosím ťa, vybav mi u tej a u tej sudkyni takéto číslo spisu, potrebujem takýto a takýto verdikt. A teraz, čo urobí policajt? Policajt chytí to číslo spisu, pozrie si ten verdikt a porovná ho s tým, čo vyšlo. Ak tá požiadavka, ktorú som ja dala Marianovi Kočnerovi, ak jej nebolo vyhovené, tak ten sudca, ktorý vyniesol ten opačný rozsudok, nie je uplatný. A to je to, že táto forma musí sedieť aj s obsahom. Čiže je úplne irelevantné, čo tam ten, ktorý dotyčný, v tomto prípade Peter Todt, dal alebo nedal do toho telefónu. Pokým to nebudú vedieť orgány činné v trestnom konaní spárovať aj s dátumami, aj s takýmito verdiktmi súdov, tak ten telefón je z obliga. Ale hneď na začiatku obidvaja, pokiaľ ja viem, tak Jankovská je trestný sudca, Fico je prednášajúci trestné právo a spochybňujú dôkaz, ktorý oni tvrdia, že nevideli. A ani v ňom nie sú. Tak na čo ho spochybňujú? Čiže nie len prezidentský palác porušuje právo,
ale ešte aj tí takí dvaja, ktorí by sa v tom trestnom práve mali vyznať. Áno, Anka píše, vážený pán Adrián, dovolím si vás upozorniť na malú chybu, dosť veľkú chybu, musím sa ospravedlniť, áno, ale ďakujem za upozornenie, ktoré ste sa už niekoľkokrát dopustili v súvislosti s Čaputovou. Ona sídli v Grasalkovičovom, nie pri Maciánálnom paláci, tam sídli primátor Matúš Malo a jeho tým. Áno, moja chyba. Ty si už prepojil úplne. Áno, ale treba si priznať chybu, áno. Povedal som to, je to tak, budem a si dávať... A moja chyba, že som si to tiež nevšimla, no. Hej, no, ale Anka si to všimla a my jej ďakujeme za to. My si dáme prestavečku. Mm-hmm. Dáme si prestavečku, pretože budeme pokračovať ďalej. Čo máš ešte na mysli a na jazyku a na srdci okrem šelestu? Ešte si povieme niečo k tej Európskej prokuratúre. Hej, aj k pánovi Šimečkovi si niečo poviem. Ale hýbaj. A možno si povieme niečo aj o pani Nicholsonovi, čo ja viem, možno. Ale v každom prípade budeme hrať. Táto pesnička znela, to bol tretí album Tublatanky, vyšiel v roku 88. Táto pesnička bola takým motivom tých udalostí v 89. Ale to je teraz úplne vedľajšie. Ide o to, že... Vypočujte si pozorne ten text. Pozorne, veľmi pozorne počúvajte text pesničky o Tublatanky Pravda víťazí, pretože ten text je aktuálny stále a dodnes. Dodnes. Pekné dobré ránko. ráno@infovojna.sk je mailová adresa, kam môžete posielať vaše postrehy, podnety. Anke, ešte raz ďakujem. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. O správnych veciach s Juditou L. Tak, Judita L je dnes v štúdiu Juch a ja vám ho ukážem. Tí, ktorí máte tú možnosť, áno, slniečko sa usmieva. A budeme pokračovať samozrejme v našej debate. Ako iste viete, Judita L, alebo Judita Lašáková, pani magisterka, je asistentkou europoslanca pána doktora Radačovského, už pracuje tvrdo. Teraz si tuším, 2 týždne nebola doma na Slovensku, bola si v Bruseli, ak sa nemýlim. 2 celé týždne. Čaká ťa 6 týždňová šnúra? Až 26. oktobra, teda tam, lebo 21 až 25 zasadá parlament opätovne, október, v Štrasburgu, tak potom vtedy sa až ide domov. Takže, vieš, no, áno, 6 týždňov odtrhnutá od rodiny, od priateľov. A tak dobre, no, tak spravíme to tak, že minule si bola na Skype, celkom ti to išlo, celkom dobre nám to išlo, bola si aj s obrazom, tak aspoň takouto formou môžeš reagovať na čo sa deje, nie len tam, ďaleko preč, ale samozrejme aj u nás doma. A teraz ideme tam do Bruselu? Alebo čo máš ešte na srdci a na jazyku? Ešte si pustíme pána Fica. Mal ti prísť jeden e-mail, jak sa pán Fico veľmi často a rád vyjadruje o Slovenskej ústave. Kedy mi to prišlo? Aha, už viem, asi, no. Počkaj. Spolieham sa na to, že tušenie tenia to dobre nastrihal, za čo mu veľmi ďakujem. Dobre, ale počkaj, Fico a telefonáty, či Fico a nejde o Mazureka, alebo čo konkrétne? Máš na mysli tých nie, vnúkov? Nie. Počkaj, lebo teraz som už úplne mimo. Teraz som ti posielala do obeda jeden, už som tu bola. Počkaj, odoslané, či by to neodišlo? Slovensko podľa ústavy? Perly ducha by to malo byť. Aha, počkaj, ja to skrývam. Ne. Tak mi to neodišlo. Zbytočne to budeš hľadať, neodišlo to. Dobre. Dobre, takže nič, tak to potom sa k nemu vrátime. Alebo skrátka ani nemusíme. Je to na stránke Infovojny, to je jedno video, kde Fico bol v Pravde u pani Martinákovej. Martinákova sa tuším volá. Áno, že ide o pravdu a Fico zase zdôrazňoval, že robia sociálne balíčky a ja neviem, čo je chválihodné. To ako teraz vôbec to neberte v zlom. Ale Fico za každým rozpráva o tom, že lebo Slovenská republika je podľa ústavy sociálna. No, neviem, kde to zobral, pretože keby toto chcel tvrdiť, tak by nesmel platiť ten jeden judikát ústavného súdu, že teda sa za zdravotníctvo platiť môže, však áno. Mm-hmm. Ale toto odteraz, pokým niekto odvolám, to nebude cynizmus. Čiže ja naozaj chápem, že Fico nevie, prečo nemáme v ústave, keď sme si hovorili, že sme zvrchovaný demokratický a právny štát, prečo tam nie je aj to, že sme sociálny štát.
Nám to hovoril na prednáške pán profesor Večeža, lebo sme to ani my nechápali. A on teda prednáša teóriu práva. A preto to vie. A on nám hovoril to, že vtedy, keď sa písali ústavy oboch štátov, čiže aj Českej a Slovenskej republiky, tí právni teoretici naozaj špekulovali nad tým, že to tam dať. Dať to tam expressis verbis, to znamená výslovne dopísať do ústavy, že aj Česká, aj Slovenská republika sú sociálny štát. Lenže zamyslite sa nad tým, kedy sa tie ústavy písali. Tie ústavy sa písali 2-3 roky po páde komunizmu, po páde tzv. Socialistického systému. A tí právni teoretici si veľmi uvedomovali, že to bude ťažko prijímané verejnosťou, ak bude v ústave slovičko, ktoré by korešpondovalo so slovom socialistický. To sociálny a socialistický, aby si to ľudia neplietli. Pretože napríklad sociálny štát, to je Nemecko. Oni to majú vyslovene napísané v ústave. Tureckú ústavu novú som nevidela, ale viem, že mali aj Turci napísané, že Turecko je sociálny štát, ale Slovenská republika to tam nemá napísané. Čiže vždy Fico, on, ja neviem, či on chce presvedčiť verejnosť, že sme sociálny štát. No my by sme mali byť sociálny štát. Poviem ti niečo o Belgicku, aký sú štát, čo som sa ja teraz naposledy dozvedela, lebo však som sa dozvedela. Ak teda sú moje zdroje správne, v Belgicku, keď pracuješ na smeny, tak keď pracuješ nočné, tak pracuješ len nočné. A teraz bavíš sa s tromi ľuďmi, plus minus tá istá pozícia, a pracujúci človek pri páse. Automobilka. Máme ich na Slovensku koľko? Veľa. No, bavíš sa s tromi z nich a teraz sa dozvieš, že prvý má plat 2300 eur. Druhý za tú istú pozíciu má 3300. Bavíme sa v čistom. Tretí 5500. Ten prvý má tých 2300 preto, pretože je slobodný. Ten druhý má 3300 preto, lebo nie len rodinné prídavky, ale určitá časť sa mu vďaka tomu aj nezdaňuje. A ten tretí má 5500 čistý príjem v automobilke pri páse, preto 5500 v čistom. Ja to ešte raz zopakujem, pretože robí len nočné. A nočné sa nezdaňujú. Takže keď bude hociktorý politik na Slovensku tvrdiť, že on zruší príplatky za, teda nočné príplatky, prosím, ale potom nech sú nočné nezdaniteľné. Lebo to by som potom brala. No a teraz počul si tie cifry. Tak sociálny štát je ktorý viacej? Keď vyslovene ten rozdiel medzi tým prvým a tým druhým bolo to, že sa nezdaňuje, lebo rodinné prídavky. A nezdaňuje sa mu určitá časť kvôli tomu, aby mal vyšší plat, lebo má dve deti. A my sa tu ideme baviť o tom, že či Fico povie alebo nepovie, či je to sociálny štát. Slovensko podľa ústavy musí byť sociálny štát a my sme garantom sociálneho štátu. Toto. Mhm. Mhm. No. Je pravda, že slovenská ústava má určité materiálne jadro, ktoré je ale v našich podmienkach implicitné. To je ťažká právna teória. Ja som teda zástancom materiálneho jadra slovenskej ústavy, aj keď teda Rado Procházka tvrdí, že materiálne jadro ústavy Slovenskej republiky bolo písané mliečným atramentom a jeho vidno jedine, keď to nasvedcuješ nad sviečkou. A toto mal byť ústavný sudca. To sú jeho slova. Ale vyslovene to v ústave Slovenskej republiky v ústave Slovenskej republiky napísané nie je. Takže ak na budúce bude chcieť meniť pán Fico ústavu Slovenskej republiky, tak toto mu budem schvaľovať. Pretože potom bude fakt jedno, ktorá vláda príde alebo odíde. Ja, a mimochodom o zmenách zákonníka práce budúceho.
No, akákoľvek brutálna zmena zákonníka práce, ktorú navrhujú aj strana SAS, akákoľvek brutálna zmena bude môcť byť napadnutá a na súdnom dvore Európskej únie. A to prečo? Pretože voľný trh, ktorý máme, teda vnútorný trh, tak a voľný pohyb osôb a pracovníkov musí garantovať tým pracovníkom, ktorí budú chcieť prísť na Slovensko. A oni sem prídu, lebo máme dobrý zákonník práce, oni sem prídu a zrazu príde nejaká vláda a to v noci zmení zákonník práce, no nemôže, pretože to nie sú právne istoty. A keďže sme právny štát, tak akákoľvek takáto brutálna zmena bude môcť byť napadnutá. Píše Marian, len tak mimochodom, dobrá téma automobilky, len asi v Belgicku nemajú sociálne odbory a hlavne vo Volkswagene, aj keď v Belgicku je Audi a na Slovensku Volkswagen, ono tu sociálne na Slovensku, tak to je len taký prívlastok, že sociálne, ale že inak nič. Žiaľ. A to je presne to, čo hovorím. Forma nezodpovedná o obsahu. Keby bolo formálne napísané, že sociálny, tak by to muselo aj zodpovedať tomu obsahu. Čiže každý jeden balíček, ktorý by sa prijímal, alebo každá akákoľvek iná zmena, musela by zodpovedať obsahu. Teda forme. Forma musí zodpovedať obsahu. Ak to nezodpovedá, tak sa to ruší. No a toto je najväčší problém, pretože ja ináč ako naozaj neviem, koľko budeme mať vlád na Slovensku, pretože každý tu chce byť premiér. No, kandidátov na premiéra máme už milión. Občania, ktorí ste ešte nechceli byť premiérom, alebo chcete byť premiérom, hláste sa u súdruha Žinčicu. No, presne. Koniec hlásenia. Tak, presne tak. Ja sa ale zamýšľam nad tým, že Andrej Danko povedal, že budúce voľby budú 29.2.2020. Ale parlamentné. Ja som nepočula nič o tom, že my by sme mali voliť novú vládu. Nového predsedu. Dokonca. Predsedu. Oni si rozdeľujú ministerské kreslá, ale idú kandidovať za poslancov do Národnej rady Slovenskej republiky. Niečo tu nesedí. A oni už totiž, ja som si to tiež všimol, že oni si už delia oškvárky z tej svine, ktorá beha ešte v chlieve. Oni už teraz si rozdeľujú, že kto čo bude mať a zmena, ale veď to je taký ten pohľad tých, ktorí sa uchádzajú o tieto posty. Veď pán Kiska, chceme prevziať moc a jeho vyjadrenia, keď budeme my vo vláde, hej? Oni sa tam už vidia. Veď sám Kiska povedal, ak voľby nedopadnú tak, ako si my predstavujeme, respektíve otázka bola kladená inak, že teda, čo keď bude teda vládna koalícia SNS Smer, tak sám Kiska povedal, že tak urobíme druhú revolúciu v uliciach. Ako by sa nepriamo priznal k tomu, že prsty mal aj v tej prvej, vieš? Čiže hráme sa na demokratov, na demokratickú opozíciu a keď príde táto téma, ale vieš, to je jak pri tej Čaputovej, keď sa pomýliš, aj pravdu povieš. Čiže keď mi nebude vyhovovať, ako dopadnú voľby do Národnej rady Slovenskej republiky, no tak budeme robiť revolúciu. Nie je podstatné, čo rozhodnú ľudia. Podstatné je, čo my chceme. Toto je ten demokratický postoj. To je to super. Áno, a tu presne ja hovorím, že vieš, problém je aj v nás voličoch, pretože áno, týchto poslancov sme si tam zvolili my. Ale keby naozaj išiel každý voliť a uvažoval by podľa toho, že volím to, čo chcem a nie to, čo vyhrá, lebo potom moja strana vyhrala, tak potom by tých politických strán v tom parlamente mohlo byť 30. No myslí si, že 30 strán sa dohodne na zložení vlády? No nie, lebo každý chce byť premiér. Tak potom by muselo dojsť konečne k tomu, že by si tú ústavu Slovenskej republiky chytili do rúk a zistili by, že naozaj premiéra vyberá a menuje prezident republiky. Respektíve človeka, ktorý vyhrá voľby. Taký je zvyk. A ja viem, čo chceš povedať. Taký je zvyk, ale v podstate, a to sme sa bavili aj v tých dvoch reláciách spred dvoch rokov, v
podstate prezident môže vybrať kohokoľvek na zostavenie vlády. Čiže aj mňa, hoci som nekandidoval. Alebo teba, hoci aj si nekandidoval, nie si v politickej strane. Môže. Zvykom je u nás, že sa ako prvému sa ponúkne zostavenie vlády tomu predsedovi, ktorého strana získala v tom volebnom súboji najviac percent. Taký je zvyk. Aj keď už aj to tak akože tak zašmodrchala pani z Grasalkovičovho paláca, že však bude mať tak viacej, lebo koniec koncov aj to aj Roman spomínal, však aj tuším Kiska dal Ficovi vtedy týždeň, či 10 dní, či koľko to bolo na zostavenie vlády. Čiže hraničný termín. Tiež sa tam hralo o niečo. Tak ja len tak na okraj. Hej. Ano, ale, aby sme nezabudli, lebo totižto títo naši páni politici rátajú s jednou vecou, že my voliči zabúdame na niektoré veci a aj s tým rátajú vo svojich vyjadreniach a to máme možnosť vidieť aj v poslednej dobe, lebo kto sa stretával s Kočnerom dávnejšie, tak to už to je v poriadku. To on nič s ním, on sa ospravedlňuje. On bol obeťou, pán Sulík. No ale, sorry, druhý najvyšší ústavný činiteľ sa stretáva s človekom, ktorý je na nejakých zoznamoch? Neviem, prepáč, ale podľa mňa obeť vyzerá inak. Ja som nevidela, že by tam Richard Sulík na tom videu, v tom videu sedel zviazaný, s pištolou pri čele a musíš tu byť. Čo ja viem a čo som ja videla, že tam Sulík išiel z vlastnej vôle, cítil sa tam perfektne, napapal sa, napil sa. A že či sa už teda zachoval ako druhý najvyšší ústavný činiteľ v tom čase, tak to neviem. Ono totiž to, prečo hovoríme, je za ňom druhý najvyšší ústavný činiteľ. Prvý z medzinárodného práva je prezident. Lebo je to hlava štátu a u nás o to viac, lebo je priamo volený. Druhý vždy a všade je predseda parlamentu, v našom prípade predseda Národnej rady. Čiže a v našom prípade Andrej Danko. Hurá, amen. Ináč aj to je kvítek. No, a predseda parlamentu, a to z toho dôvodu, pretože zastupuje ľud. Pretože národná, teda parlamenty sú zvyčajne volené v priamých voľbách. A premiér, predseda vlády, je len tretím ústavným činiteľom. Taká to je hierarchia. Tak. Tak. A teraz ťa idem troška vytočiť. Som sa rozhodol. Michal Šimečka z Progresívneho Slovenska, toho času poslanec v Európskom parlamente za Progresívne Slovensko, samozrejme, kde si som počul, že vraj by chcel byť ministrom zahraničných vecí. Ochraňuj nás. Čítam jeho status na Facebooku. No daj. Sa musím fakt pripraviť, lebo toto je ťažké čítanie. Čo je európsky spôsob života? Čo bude robiť komisár pre medzinárodné partnerstva? To fakt Orbánov človek dostane na starosť rozšírenie EÚ? Podobné otázky padali v utorok ráno na porade mojej liberálnej frakcie v Európskom parlamente. Mnohí sme krútili hlavami nad tým, ako Uršula von der Leyenová rozdelila portfólia v novej Európskej komisii. Tento týždeň sa vlastne v Bruseli nehovoril o ničom inom. Moje dojmy sú zmiešané. To si mal dať nejaký dramatický podmas. Oceňujem, že von der Leyenová rozdelila portfólia podľa svojich strategických priorít. Najsilnejší hráči a výkonní podpredsedovia dostali na zodpovednosť zelenú agendu socialista Franz Timmermans a digitálnu agendu liberálka Vestager. To je silný politický signál. Po doplnení Valdisa Dombrovskisa z Európskeho parlamentu na posledný post výkonného podpredsedu to celkom začína pripomínať skladanie koaličnej vlády. Pozitívom je aj to, že von der Leyenová dobre čítala mocenskú politiku v Európe. Citlivú agendu právneho štátu rozdelila medzi Češku Věru Jourovú a Belgičana Didiera Reindersa. Teraz už nik nemôže tvrdiť, že obrana základných hodnôt Európskej únie je kijakom západu proti Vyšegradu. Dodržiavanie fiškálnych pravidel by mal strážiť talianský premiér, čo môže otupiť rozpočtový konflikt medzi Rímom a Bruselom. Von der Leyenová si naklonila aj Emmanuela Macrona, jeho blízkej spojenkyni Sylvie Goulardovej dala silné portfólio kombinujúce priemysel, jednotný trh a obranu, čiže Macronové priority v Európskej únii. Ešte dvaja najväčší kverulanti, Orbán a Kaczyński, sú spokojní, lebo dostali portfólia, na ktoré mali záľusk. Poľnohospodárstvo pre Polsko a rozšírenie pre Maďarsko. Ale kde je problém, podľa Šimečku? Problémom však je,
že von der Leyenová taktizovanie je, a jej taktizovanie na hrane nebezpečných ústupkov nacionalistom a krajnej pravici. Zoberme si Orbánovho bývalého ministra spravodlivosti Lászla Torčányiho, ktorý podriadil maďarské súdnictvo vládnej moci. Ako má tento človek v pozícii komisára Európskej únie pre rozšírenie hájiť hodnoty právneho štátu v Srbsku či v Albánsku? Kto ho bude brať vážne? Ústupkom je aj portfólio nového podpredsedu komisie Greka Sýchnasa, ak dobre čítam a dobre vidím, lebo je to drobné, pre ochranu európskeho spôsobu života. Kam spadá problematika migrácie? Tvrdenie, že migrácia ohrozuje európsky spôsob života, je najbežnejší argument krajnej pravice. Ja súhlasím, aby migráciu ako jednu z najväčších výziev Európskej únie dostal na zodpovednosť podpredseda komisie, ale prečo to portfólio nepomenovať explicitne? Lebo migrácia je politicky kontroverzné slovo. Prekvapuje ma tiež, že z portfólií úplne vypadla veta školstvo či kultúra. Teraz sú na ťahu europoslanci. V októbri budeme vypočúvať jednotlivých kandidátov. Môj tip je, že určite všetci neprejdú. Nie, neodišla. Sedí tu v štúdiu. A toto je status europoslanca. Áno. A že vraj chce byť aj ministrom zahraničných vecí. Som počul, že sa na to pripravuje, že niekedy v budúcnosti. Prajem mu všetko dobré. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Lebo? Ako? A ja, alebo teda Infovojna, šíri fake news. Áno? Toto je konšpiračné rádio. Áno, tak sme na 70. Nie, začínam byť vytočená. Tento človek je bývalý asistent europoslanca Borisa Zalu. Zo smeru SD. Bol tam minimum jeden rok, ak nie 5. Ale toto, čo to, tento status, a ja potom vyzerám ako eurohujer. Pretože ja čítam zakladajúce zmluvy. Tak vieš čo? Aby zase posluchači nepovedali, že Juditka obhajuje Európsku úniu a ja nesúhlasím s Juditkyným názorom. Juditka nemá na toto názor. Juditka si chytí, počkaj, kde to mám, lebo však prečo by som to nemala aj tuto. Tuto, tak niečo prečítame. No, a teraz dobre počúvajte. Keby náhodou sa o toto zaujímali aj slovenskí europoslanci, čo viem, že Radačovský sa zaujíma, lebo som mu to tlačila dvakrát, tak je to zmluva o Európskej únie. Článok 17. Odsek 3. Funkčné obdobie komisie je 5-ročné. Dobre, a teraz. Členovia komisie sú vybraní na základe ich celkových schopností a ich európskej angažovanosti spomedzi osôb, a teraz to príde, ktoré poskytujú záruky úplnej nezávislosti. Tak aké prepojenie na Orbána? Aké prepojenie na Kaczyńskiego? Keď ja tvrdím, že komisia je strážkyňou zmluv a komisia zastupuje Európsku úniu, tak to netvrdím preto, lebo sa mi to prisnilo, ale to tvrdím preto, lebo je to v zakladajúcej zmluve. Ďalšia vec, čo ma pobavila, a to bol ten koniec, že niektorí eurokomisári neprejdú? To vážne? No. Predseda. Vysoký predstaviteľ Únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku a ostatní členovia komisie podliehajú ako celok schváleniu Európskeho parlamentu. Čiže to je úplne jedno, že teraz von der Leyenová zostavovala komisiu. Tí komisári budú grilovaní na výboroch. Jeden neprejde. Jeden. A neprešla celá komisia. Jedného nepotvrdia v Európskom parlamente, neprešla celá Európska komisia a celé tanečky sa začínajú na novo. Európska komisia SAS. Ešte raz to prečítam. Podlieha ako celok schváleniu Európskeho parlamentu. A na základe tohto schválenia vymenuje Európska rada. Európska rada kvalifikovanou väčšinou komisiu. To znamená, že Európska rada vyberala von der Leyen. Európska rada vyberala predsedu Európskej komisie. Toho musel schváliť Európsky parlament.
tento predseda Európskej komisie si vyberá svojich komisárov, ktorí musia prejsť vypočúvaniami v jednotlivých výboroch a potom Európsky parlament schvaľuje Európsku komisiu ako celok a ešte aj potom kvalifikovanou väčšinou vymenuje Európska rada. Takže ešte raz, keď budem počuť, že nikým nevolený, a ešte raz budem čítať, že neprejde jeden komisár, asi budem besná. Pretože zase to bude o tom, že som eurohujer. Ja nerobím nič iné, len čítam zo zmluvy. To článok 17. Zmluva o Európskej únii. A ja šírim fake news. V rámci zachovania zdravia Juditky Lašákovej. Preexponujem. Áno, v rámci zachovania zdravia radšej si dáme krátku prestávku. A po tej prestávke pôjdeme rovno na otázky, lebo vidím, že v mailoch mi tu naskakolo hromada mailov, takže najprv maily, potom aj telefonáty, takže mail ráno@infovojna.sk, potom aj telefón 0950 66 11 16. Odlož si to, moja zlatá. Si sa rozkecala, darmo si si to pripravila. Si sa rozkecala na budúci týždeň. Pekný deň. Zaujímavá téma. Si to môžeme na budúci týždeň rozobrať niekedy. Dobre? Dobre. Ale to už budeš v Bruselovi? Áno. Dobre. Takže to bude cez Skype a môžeme to prebrať. Lebo je tu dosť otázok na tie témy, ktoré boli prebraté, takže si to odložíme. Jak keby si našol, že sa u nás... Nitre sa u nás hovorí. Jak keby si potom našol. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Šaty si obliekať nebudeme, pretože je tých mailov strašne veľa, ja snáď nezapnem telefón, tak aby sa dostalo na každého. Tak štúdiu Juch, aj vám ukážem, Judita Lašáková, alebo Judita L, tak to sa predstavovalo ešte pred dvomi rokmi. ráno@infovojna.sk je mailová adresa, kde teda pristalo kopec otázok, tak poďme na ne pekne postupne, aby sme mali na to čas. Máme na to 40 minút, tak nám stihneme. Dobre, kým sa rozbehneš, tak ja ešte teda poďakujem, lebo to jedno video, respektíve to zostrihanie toho zvuku pána Osuského nájdete aj s videom na facebookovej stránke Rišo Eliáš sa volá. Áno, je to Smerák. A treba si tam pozrieť pána Osuského, ako sa tvári. A hlavne, keď si to video budete púšťať, nezabudnite sa pozrieť, ako sa tvári pani Blahová, ktorá sedí pri ňom. Poslucháč, ktorý sa nepodpísal, mi poslal link na Slobodný výber. Je tam video, keď tak si ho nájdete. Včera ráno o 7. bolo zverejnené. Členovia Antify útočia a prenasledujú dievča a jej otca, ktorí majú na sebe odev symbolizujúci vlastenectvo. Vystrašené dievča a jej otec boli oddelení od svojej skupiny a sú nútení utiecť na nebezpečnú diaľnicu s uháňajúcimi autami, pričom členovia Antify kričia bež. Vek dievčaťa nie je známy. Niektorí prispievatelia tvrdia, že dievča je omnoho staršia, ako sa zdá. Video v odkaze tiež ukazuje, že dievča a jej otec boli napádaní predmetmi a tekutinami, ktoré na nich demokrati hádzali. Toto je tá demokracia. Nie, toto nie je demokracia. Demokracia je slušnosť, o rozporoch. No, demokracia je o sporoch, pretože my sa zhodneme na tom, že život treba chrániť. Hej, nebudeme tu špekulovať. Áno, ja viem, že všetci sú za trest smrti, ale jednoducho o tom sa nediskutuje. To sme sa zhodli ako spoločnosť a spoločenstvo, že trest smrti sa zakazuje. A áno, a potom sa diskutuje o malých veciach. Potom sa diskutuje o takých veciach, a o ktorých sa diskutovať má. Diskutujeme o tom, koľko škôl máme postaviť na Žitnom ostrove slovenských, lebo však to je na diskusiu, že áno. Ale o rozporných témach sa ide diskutovať v demokracii. Ale počuli ste? Diskutovať, nie hádzať po sebe predmetmi. Prosím ťa, ty sa nezabij tým mikrofón. Antifa. Dobrý deň, prajem, Adrián. Pozdravím Juditu, píše Richard. V relácii Kultúr blog zo 14. septembra bol hostňom štúdiu pán Uhrík. Od pána Uhríka v čase hodina 31 zaznela drobná kritika na adresu pána Radačovského, že tá komunikácia nie je úplne podľa jeho predstav. Vraj sa dištancuje od ľudovej strany, i keď je spolupráca korektná. Cítil som z prejavu pána Uhríka trochu sklamanie. Trocha mu krivdí, pretože pán Radačovský išiel do Európskeho parlamentu ako nezávislý a nie ako zástupca ľudovej strany naše Slovensko. Ako to vidí Judita?
Vidím to presne takisto ako pán poslucháč. Jednoducho on išiel ako nezávislý. Myslím si, že na tej kandidátke bolo dosť a dosť podstatné množstvo nezávislých kandidátov. Bolo tam len pár straníkov. Zas na druhej strane musím uznať, že pán Uhrík, on nemôže byť celkom nestranný, alebo teda respektíve úplne nezávislý. Áno, ako poslanec Európskeho parlamentu je nezávislý a nesmie prijímať príkazy od nikoho, ale pán Uhrík je aj podpredseda strany. A je to prirodzené, že tú stranu bude chrániť. Čiže v tomto, toto áno. Druhá vec je, že ako moja kancelária, teda respektíve to, kde som doteraz, je oproti kancelárii pána Uhríka a ja nemám pocit, že by nejak viazla medzi nami komunikácia, ani sa jeden od druhého nejakým spôsobom nedištancujeme. Ale treba si uvedomiť to, že pán Uhrík dal určitý prísľub svojim voličom a toho sa aj drží. A rovnaký prísľub dal aj pán doktor Radačovský svojim voličom a tiež ide do tých tém. A tie témy sú žiaľ rozdielne. Pán Uhrík má... On je v zahraničnom výbore a pán doktor Radačovský je v tom výbore pre sociálne veci. Takže oni ani sa ani nemajú ako stretnúť. A neviem, toto si myslím, že mu pán Uhrík trošku krivdí, ale chápem ho, že ako podpredseda strany musí hájiť stranu Ľudová strana Naše Slovensko. Dobre, ďalšia otázka. Alebo postreh od Jana z kuchyne. Nie je Panna Mária patronka Slovenska už aj z modlitby, ktorá sa včera čítala v šaštine na púti, k sedembolestnej Panne Márii patronky Slovenska vymazali Slovensko aj slovo slovenský národ v texte modlitby. Komu to prekáža? Že by už aj na biskupskom úrade v Bratislave boli slniečkári? No to neviem, to treba im napísať, pretože ako hlboko sa ospravedlňujem, ale pokým nemáte a svoj vlastný štát v srdci, ako chcete byť Európan. Pekný deň prajem. Otázka na pána premiéra. Hypoteticky by si mohla odpovedať aj ty. Prečo nekoná v duchu svojho zaznamenaného vyjadrenia, ktoré ste pustili? Skutočne je presvedčený, že odsúdenie pána Mazureka za jeho vyjadrenia bolo súdne a spravodlivé? Prečo kritizoval vyjadrenia svojho stranického šéfa? Prečo jedno hovorí a iné koná? Myslím si, že tu je pes zakopaný a nielen v prípade Smeru SD. Dušan. Všetci sa tu začali roztrhlo sa vrece trestnými oznameniami na Roberta Fica po tom jeho videu. Treba si uvedomiť, že Fico nie je právny teoretik, ale Fico je dobrý, čo sa týka trestného práva. On sa nedopustil. On teda nenaplnil skutkovú podstatu žiadneho trestného činu v tom videu. On to video nahral veľmi dobre. On ten paragraf presne tak ohol, ako ho ohnúť mohol, čiže z tejto strany mu nič nehrozí. A myslím si, že málo kto pochopil na prvý krát, čo Fico chcel povedať a čo Fico aj povedal. Takže ak niekto nevie, čo pán Fico v tom videu povedal, pán Pellegrini, tak si stačí to video pustiť ešte raz. Krásny deň prajem všetkým. Minulý týždeň sa mi snívalo, že Kiska zastrelil Čaputovú. Mám sa obávať, že budú trestať aj za sny? Miroslava. Fakt absurdita, ale... No áno, v tomto prípade jedine z toho dôvodu, že nenahlásenie trestného činu. Mm-hmm. Mm. Ďalší mail. Priatelia, stačí, aby sa v jednom cudzom telefóne našla zhodná komunikácia a tým sa obsah potvrdí. Keď sa meskám. Nielen. Musí aj ten výsledok, o ktorom sa tie dve SMS-ky bavili, aj ten výsledok musí byť taký. Mhm. Dobre, poďme k ďalšiemu. Michal píše, tiež Kočnerov mobil. Dobre, áno. Ja by som sa chcel opýtať, ako to vlastne je s tým odblokovaním a odomknutím Kočnerovho telefónu. Keď som niekde čítal vyjadrenie autorov programu Tréma, že nikto ich kód neprelomil. Bohužiaľ, už ho neviem nájsť, inak by som poslal link. To mám chápať tak, že Kočner dobrovoľne poskytol prístup k údajom v telefóne a odomkol ho vyšetrovateľom, lebo o tomto sa tiež nikde nehovorí. Ďakujem. Samozrejme sa šepká, ja o ničom neviem. Šepká sa, že Tríma je neprelomiteľná. Ale šepká sa tiež, že vy si ju môžete ako užívateľ ešte nejakým číselným kódom zakódovať. A vraj tento kód poznal jedine Kočner. Šepká sa, že ho nevydal, tak sa šepká aj to, že to teda dali Europolu a Europol prelomil len tento šifrovací kód, ktorý si tam Kočner manuálne zadal. Mm-hmm. Toto sa šepká. Či to je pravda? Ja neviem.
alebo si urobili zásluhy a ten kód im niekto odovzdal aj s telefónom? Čo ja viem, a toto sa šepká správne, bez toho kódu. Pozdravujem do štúdia Adriána a Juditu, reagujem na upozornenie poslucháča, kde sídli pani prezidentka. Nie, pani nie prezidentka. Nie je to primaciálny. Ani Grasalkovičov palác. Je to Kozí palác. Jozef nám píše. Ja už čo si budem musieť pamätať zase. Dobre. Ahoj Noro, Adrián, dlhodobo posielam príspevky asi na starý účet, je nižšie uvedený, stále aktuálny, alebo je uvedený na stránke toto číslo účtu, vlastne je uvedené na stránke na www.infovojna.sk a tam sú nielen účty, ak ste tí, ktorí ste v zahraničí, môžete prispievať, ak sa teda rozhodnete, že chcete prispievať, tak môžete urobiť aj prostredníctvom účtu, ktorý je v Českej republike, ak ste z Českej republiky. Po prípade je tam aj mail, ktorý platí pre, alebo platil pre, áno, ešte stále tam je, pre Veľkú Britániu. Ale na www.infovojna.sk/podporte/nás všetky tieto informácie sú aktuálne, takže to, čo je na stránke, je aktuálne. Treba si to pozrieť, samozrejme. Ale samozrejme, ďakujeme za podporu, ktorú nám prejavujete, pretože bez nej by naozaj ani Judita tu nesedela, ani ja by som tu nesedel, ani by ste niektorí nevideli, čo sa tu štúdiu deje a vôbec by rádio nevysielali. To nie je tak, že keď poskytnete vlastne dar Infovojne na 20 eur, dostanete na mesiac prístup. Ale tí, ktorí posielate euro 2, to je úplne super, keby tak všetci takto posielali, tak ani aj tá telka je pre vás všetkých, samozrejme. Ale na ten chod toho rádia jednoducho treba, či už na techniku, na elektriku, na nájmy. Samozrejme, ani my nežijeme zo vzduchu, nie že nie. Ale bez tej vašej podpory by sme to naozaj nemohli robiť. A ak si teda myslíte, že má to zmysel a chcete aj vy priložiť ruku k dielu, pretože toto nie je náš projekt, to nie je Norov projekt, Ľubov, Juditín, môj. To je projekt nás všetkých spoločne. Nás všetkých. Čiže Infovojna je naša, spoločná. My sa snažíme vám prinášať informácie, no a vy tým, že vyjadrujete podporu tomuto projektu, tak tým ten projekt posúvate ďalej. Pred 3 rokmi vlastne vznikala Infovojna, niekedy v novembri, ak sa nemýlim, začala vysielať. Koho by vtedy napadlo, že nakoniec tu budeme mať štúdia 3? Teda Ľubo štúdio, Noro štúdio, štúdio Juh. Koho by to napadlo? Vôbec by mi to nenapadlo. Dokonca sa vysielalo z jednej budovy, kde si na Starej Vajnorskej. Dnes je to tak, že štúdia sú 3. Dokonca dnes máme aj telku, teda ideme aj s obrazom. A keď sa začnú zbierať príspevky tak, aby sme vedeli ten dátový tok zaplatiť tak, aby všetci, bez ohľadu na to, koľko prispeli, mohli pozerať, tak to bude voľne prístupné. Kto by to pred 3 rokmi povedal, že takto spoločne, spolu s vami samozrejme, sa dostaneme tak ďaleko a nebudeme stáť a prešlapovať na mieste. Samozrejme, pôjdeme aj ďalej. Ale tiež to závisí aj od vašej podpory. Vážená pani Lašáková, celkovo sa nevšímavo preberá otázka zamestnania Trubanovej Milenky. Zamestnanie, ktoré bolo vybavené protekčne, a to priamo s Čaputovou, neostáva iba konštatovať, že Truban, ktorý len toť založil stranu a už si od Slovákov necháva platiť svoj bordel? Ďakuje Anna. No to neviem. Druhá vec je, že toto bol... Jedna vec je, že ja niekoho nanominujem ako svojho manžela, priateľa, brata, otca. To je jedno koho. Ale tá dotyčná osoba ju prijala. Tak ona sa musí zodpovedať, že či naozaj tie funkcie, na ktoré teda prijatá bola, či má vzdelanie a či je dobre radí. Lebo ona je prijatá ako poradca. Ja chápem, čo každému strašne vadí. Ja som to kritizovala tiež, pretože ja som tvrdila, že oni sú ešte aj horší. Pretože oni tvrdia, že oni takéto robiť nebudú. Bach na to, samozrejme, Trubanová priateľka v prezidentskom paláci. Neviem. Neviem, čo si mám o tom myslieť, ale za svojich poradcov si zodpovedá pani prezidentka. A to, čoho som doteraz svedkom, bohviaký výber, to zatiaľ nie je. Ja sa tu usmievam, pretože píše o mail od Evy. Dobré ráno, Aďo. A okupantka, pani Judita.
Ja som si tiež myslel... Agresor. Ja som si tiež myslel, že horšieho ako Kisku nemôžeme zvoliť, pokiaľ sa neukázal na scéne Mistrík a po ňom Čaputová aj s ich pozadím. Vedela som, že Kiska bol iba slabým odvarom, hlavne Čaputová. Ja znovu opakujem, v druhom kole, keby ustúpila nenávisť Kotlebu a Harabina voči Smeru, by doporučili pre Slovensko svojim voličom voliť Ševčoviča. Môj syn tvrdí, že dáta trémy sa nedajú meniť, napríklad dátum, čas, ale argument, že si pani Jankovská vymenila mobil, čo vykrikoval Matovič, to by predsa nemohol operátor dodať zo starej karty mobilu. Nezastávam sa Jankovskej, ale som presvedčená, že Tóth pred trestným stíhaním, ktorému hrozilo, je schopný urobiť čokoľvek. Súhlasím s pani Juditou, to, čo vyvádzanie špeciálnej prokuratúry prekračuje zákonnosť, vynášanie beru na vedomie, orejudiovali trestnosť Kočnera na 150% istotu. To bol šantáž. Áno. To kde sme? Vnútro stran krajinné, víte sa do kameňa. PS, stihne pani Judita ten doktorát pri tom všetkom, čo dnes robí? Držím palce. Ďakujem. Dúfam, že áno. Keď nie, tak požiadam o odklad. Čo sa týka trestného stíhania Petra Tóta, myslím si, ja osobne, to je môj názor, keby Peter Tóth všetky doklady a dokumenty a všetko to, čo mal, hodil do Dunaja, tak dnes má svatý pokoj. To si ja myslím. Čo sa týka orgánov činných v trestnom konaní, hlavne vyplakávania odborníkov, elitných prokurátorov na úrade špeciálnej prokuratúry, ako tam vyplakávali, že to je cez čiaru, čo si dovolili médiá vynášať tie informácie, keď chceli odňať ten telefón tej jednej novinárke, že o čom si písala skut. Ale ostatné úniky berú na vedomie. No tak vážení páni elitní prokurátori, aj my bereme na vedomie vaše vyplakávanie. Nech sa neopováži ani jeden z nich. Kandidovať, pretože to bude verejná voľba, normálne vypísané budeš sa môcť prihlásiť o to zamestnanie tak na európskeho prokurátora, pretože z každého jedného štátu budú brať, takže dúfam, že ich meno tam neuvidím, ani jedného z nich. Dali, poprosím ťa tú otázku, ktorú si poslal, nie do predmetu, lebo ho neprečítam, skús do správy. Pre oboch to bude lepšie. Otázka. Na úvod poprosím Andrej nemenovať. Dobre. Andrej nebude menovať. Adrián tiež nie. Neviem, či zámerne, ale zabudlo sa na jednu dosť zásadnú skutočnosť. Pri domovej prehliadke Kočnerovho domu sa v jeho trezore našla čestná plaketa riaditeľa SIS, ktorá je rezortným vyznamenaním riaditeľa SIS a udelajú riaditeľ SIS len príslušníkom v služobnom pomere. Myslím, že každý, kto má viac ako dve mozgové bunky, pochopí, čo tým chcem povedať. Potom prepojenie doručeného mobilu a spojenia Tóth Kočner naberie rádovo iný rozber, lebo túto plaketu odovzdal Kočnerovi práve Tóth, ktorý bol v služobnom pomere možno pár mesiacov a na funkcii skončil po necelých dvoch týždňoch. Takisto ľudia nevidia tunelovo podložené otázky, kde verejnosti oznámení vrahovia sa priznávajú a každý vypovedá inak. Nepasuje ani jedna výpoveď. To vážne nikoho nenapadne kombinácia, že Kočner môže byť dlhoročný spravodajský dôstojník v legalizácii a niekto tu rozohral smrťou Kociaka a jeho družky niečo podobné, ako Eštebe rozohrala údajnou smrťou Šmída v Prahe a roku 89. Nikomu nevadí a nikoho nezaujíma, ako a kto zanechal na mieste vraždy USB kľúč s informáciami ohľadne prepojenia na taliansku stopu. Nikoho netrápi, že Žužová bola jedna z najlepších, ktorí robili na 52-ke najlepšiu robotu. Takéhoto kovaného človeka chcú zlomiť, vedie to smiešne všetko. Kočner so svojimi kontaktami, aby vedel o tom, čo sa voči nemu chystá, a ešte úniky. To, že nie je Tódová stíhaná za marenie spravodlivosti, je jedine, pretože spolupracuje s tými, ktorí stíhať môžu. Čiže úniky sú zámerne riadené, aby dosiahli zmetenie komunikácií z mobilu a jeho uznanie ako dôkaz z mnohých iných kauzách a o zabitého Kuciaka už dávno nikomu nejde. Len tak na okraj mi napadlo, prečo a s kým by ste nechali svoju nastávajúcu v izbe samú a vy by ste išli do pivnice. Nebol na mieste náhodou práve Tóth s Nicholsonovou? Nič netvrdím, len som možno začul niečo v cukrárni pri Dobožke. Dýchaj. No a presne toto je to, keď unikajú informácie, človek už nevie, čo si má myslieť. Tá plaketa
Tá plaketa patrila Petrovi Tótovi, ktorého vyznamenal Mitro, alebo teda respektíve ešte jeho siska, za to, čo on urobil vtedy, keď pracoval vtedy v tej paralelnej tajnej službe. Ak sú teda moje informácie správne, keď nie, zase mi Igor Cibula odtrhne hlavu a hodí medzi oči. Čo sa týka toho prepojenia zase na ďalšieho siskára na Ága, tak Kočnera s najväčšou pravdepodobnosťou Ág rozpracovával, pretože Siska sa zaujímala o Kočnera, to nie je, že teraz. Kočner je tak veľká tlač huba ako ja, to znamená, že by pre tajnú službu v žiadnom prípade nemohol pracovať. A bol príliš často okatý a bol príliš často na kamerách. On miloval kamery rovnako ako Matovič, to znamená, že jeho Siska mohla použiť, ale nie pracovať pre ňu. Práve, že najlepší agenti, alebo teda príslušníci SIS sú takí, o ktorých by to nikto nepovedal. Práve preto, lebo by to o nich nikto nikdy nepovedal. To, čo sa mi zviezlo na hlavu, keď som sa o tom bavila s Igorom Cibulom, tak akože fu. No a vydala som svoj zdroj, nevadí. A to bola jedna vec. A druhá vec, že tá Kuciaková vražda, ono by sa to možno... Ja mám takú jednu teóriu, ale to je fakt akože moja teória, tak konšpiračná. Ja osobne si myslím, že Tóth, a ešte jeden tam figuruje, to je úplne jedno kto, oni by už dávno boli hodení cez palubu. Ja osobne si to myslím. Neby toho, že to nie sú tie osoby, o ktoré ide. To znamená, tým nechcem samozrejme povedať, že polícia je nejakým spôsobom prehnitá, ale dalo by sa povedať aj takto. Ale čo sa týka vraždy, i keď nesúhlasím s Tótovým názorom, že za tým stál Kočner, na tomto sa kvalitne nezhodneme, ale nemyslím si, že toto bolo nejakým spôsobom cez Nicholsona alebo Nicholsonovu už vonkoncom alebo cez Tóta. To nie. Dobre, čo robíš, ja sa ťa opýtam, čo robíš tento piatok? Po obede, večer, na večer. Nie, nepozývam ťa na rande, len som zvedavý. No, vieš, že neviem, ale s najväčšou pravdepodobnosťou asi budem pracovať na výstupoch zo štrasburského plenárneho zasadania. Ale ja by som ti navrhoval, že no odlož prácu na ďalší deň, lebo by si mohla navštíviť napríklad opäť protesty iniciatívy Zaslušné Slovensko. Už sa skončili prázdniny, vieš. Zatiaľ v 13 mestách na Slovensku a 6 v zahraničí budú. Počas týždňa sa zrejme pridajú ďalšie. V Bratislave sa bude konať na námestí Slobody o 18. hodine. Takže ťa máš pozvanie aj pre všetkých, ktorí by sa chceli zúčastniť. Dobre, takže o 18. Okay. Píše Zuzana, počuli ste posledný Kultúrblok s pánom Uhríkom. Bola by som celkom rada, keby ste to okomentovali, lebo tam pekne zaútočil na pána Radačovského. Už sme to okomentovali, poslucháš, ten druhý to videl inak, mm-hmm. že mierne, teda, že Uhrík je... Tak už toto už bolo prakticky zodpovedané. Poďme k Márii Chovancovej. Nie. Zle som si pozrel na mobile. Mária je moja príbuzná. Takže ona nemala otázka, len píše, že kedy príde. Dobre. Kedy prídem. Počkaj, mám tu ďalší mail. Dobré ráno do štúdia, zdravíme vás oboch. Zatiaľ to, čo hovoríte, veľká pravda ohľadom rozdeľovania kresiel. U nás sa už hovorí, že oni ako keby už vedeli, aký scenár bude. Voľby síce vyhrá XY, ale nevymenujem ho, lebo mne sa nepáči. A preto sú si istí, že čo kto bude robiť. Ďalšia verzia je taká, že oni už vedia, že sa voľby zmanipulujú. Býva demokracia, takže žiaľ je to tak, že ak nebudeme mať silnú pronárodnú stranu a ak sa všetky pronárodné strany nespoja, tak si môžeme hodiť slučku na krk. Nie, nebudem sa ja vešať. Včera som si vypočula na Kultúrblogu z rozhovor s pánom Uhríkom, z toho, čo tam spomínal, čo sa na nás chystá v Bruseli, tak mi je neskutočne zle. Pýtam sa pani Lašakovej, je pravda, že EU chce schváliť zákon, ktorý dá príkazom štátom a hlavne nám príjmať migrantov, že má sa vytvoriť akási federálna Európska únia, ktorá bude o všetkom už rozhodovať a národné štáty chcú zlikvidovať? Ďakujem. Na to, aby toto sa dosiahlo, sa musia meniť zakladajúce zmluvy. Rasťo veľmi promptne raz napísal, že každé jedno plenárne zasadnutie v Štrasburgu stojí 900 000 eur, skoro milión, a že to by sme si ušetrili, keby sme to zrušili. No tak ja poviem Rasťovi, že kto to jediný blokuje, toto zrušenie štrasburských plenárnych zasadnutí, blokuje to Francúzsko.
pretože sídla jednotlivých inštitúcií sú v protokoloch. No a protokol, ako vieme, z medzinárodného práva, tak je súčasťou zakladajúcej zmluvy. A na to treba jednomyselnú zmenu. Všetci musia zahlasovať. Všetci. Krátka. No a keďže Štrasburg je vo Francúzsku, tak si treba tipnúť, ktorá krajina to vždy blokuje. Pretože toto nie je prvýkrát, čo sa o tom debatovalo. A jednoducho Francúzi to vždy zastavia, pretože oni to tam chcú mať. Takže kto rozhoduje o tom, čo sa v Európskej únii robí alebo nerobí? Členský štát, ktorý sa postaví na zadné. A toto isté platí aj čo sa týka týchto právnych predpisov a každý jeden právny predpis je možné pripomienkovať aj v Národnej rade Slovenskej republiky, tak potom, keďže pán Uhrík správne ukazuje, že teda aké sú plány, tak na to musí, mal by, mohol by, bolo by fajn, keby urobil, že bude informovať svojich stranických kolegov, ktorí sedia v Národnom parlamente a tých potom treba potom zalarmovať a oni v rámci určitých nejakých koaličných dohôd potom to zastavia na národnej úrovni. To je celé. Dobre, takže, ale chystá sa niečo také, ako po pochodbách si nepočula nič? Nie, nepočula som po pochodbách takéto nič. Čo sa týka toho zákona, alebo teda respektíve nejakého právneho aktu, ktorý by prikazoval štátom, to neviem, ale môžem sa na to pozrieť. Ale ináč bolo by možno aj fajn požiadať pána Uhríka, však mu napíšte, že nech pošle linku, lebo každý jeden takýto návrh musí byť normálne na stránke. Aďo, prosím te, daj kameru. Nočkaj. Táto. Táto? No. Hej. Je to tam vidno. Návrh nariadenia. To je návrh. Toto. Je tam ten návrh tuto hore. No. Čiže takéto každé jedno nariadenie musí byť navrhnuté. Toto je nariadenie o Európskej prokuratúre 2013. To nie je novinka. To už je návrh nariadenia. To znamená, že o tej Európskej prokuratúre sa bavili hodne predtým, ale každé jedno nariadenie musí mať takýto návrh. Stačí jeden minister, ktorý povie, že nie. O tej Európskej prokuratúre sa budeme baviť na budúci týždeň. Mm-hmm. No, to sme nestihli. Dobrá otázka, veľmi, Robo, kvitujem. Zdravím, Adrián, hovoril si, že akčná Peťka, že už ani Orange nepodporuje. Chcem sa opýtať, či podporuje finančnú podporu, ktorú zasielam cez SMS. To neviem, ale keď pošleš tú SMS-ku a vráti sa si, že nič, tak asi nepodporuje. Mm-hmm. Ale opýtam sa, že ako to je, že či bude, lebo na stránke svieti aj podpora, vlastne, že ako podporiť Infovojnu aj prostredníctvom darovacej SMS, ale ako to je, to sa opýtam. Oni keby si to nechali, tak je to automaticky bezdôvodné obohatenie, takže to nesmú. Nesmú. O tej naivite pána Štefunka, že by to tak mal odpozorované z minulosti, alebo si myslíš, že keď im takéto myslenie prejde a teraz sa cítia aj v Európskom parlamente pri moci, že to pretlačia aj tam? Otázka na pani Juditu. Existuje proti takýmto poplatným odborníkom nejaká poistka? Asi Šimečku myslím. Jaj. Nemyslím právna, ale reálna pri takomto silovom rozložení. Čo sa tohto týka, tam ja si to budem musieť presne pozrieť, ale toto je najlepšie. Toto je naozaj najlepšia deka, pretože každý jeden poslucháč vie, každý jeden poslucháč Infovojny vie, že jednoducho zakladajúca zmluva hovorí niečo úplne iné ako status pána Šimečku. Takže jediná nejaká reálna zbraň, keď to takto poviem, však keď naše médiá môžu podsúvať, že Satán a Satanovo dieťa a ja neviem čo, tak my môžeme kľudne povedať, že zbraň je ten volebný lístok. A ísť k voľbám a voliť a respektíve nevoliť toto. Lebo áno, ako povieš, že voľby budú zmanipulované, však áno, môžu byť. Keď je tesný nejaký výsledok, tak voľby môžu byť zmanipulované. Ale ako to spravia, keď príklad poviem, bol by nejaký pronárodný blok a získa a voliť pôjde 90% ľudí a získajú 40%. To už nedá. To sa už nedá. 100-200 hlasov, ešte poviem, že áno, ale... Dobrý deň, prajem obom. To nie je pravda, že to bola drobná kritika. Rozoberali tam drogy pána Radačovského a že vraj nebude prispievať polovicu platu na postihnuté deti. Vraj sa tak dohodli pred európskymi voľbami. Nevidel som ten kultúrblok, ani ja neviem. Ani ja som to nevidela, ale teraz poviem niečo o pánovi Radačovskom. Mne niečo slúbil, dal na to ruku, a to platí. To platí. A platí to absolútne a platí to
neplatí to úplne. To sa týka mňa. Ja neviem posúdiť ostatné veci, možno, že nejaké veci boli iné, ale ja som pri žiadnej dohode nebola. Ale druhá vec je, že on slúbil polovičku svojho platu komu? To je jeho plat. Bude ho dávať komu chce. A ak ho bude chcieť dávať postihnutým deťom, tak si myslím, že pán doktor Radačovský to bude robiť potichu. Zahryzol som si to jazyk. Dobre. Veľmi som, krvácam, pomoc. Rasťo, podľa čoho posúdime funkčnosť výrobku? Podľa teórie, manuálu k používaniu reklamných spotov alebo podľa toho, ako to funguje v praxi? Európska únia, zakladajúce a upravujúce zmluvy a tak ďalej, je teória, fikcia, ktorá je z časti chránená nejakým Európskym súdnym dvorom. Nechytajte ma za slovička, ak nedám inštitúcii presné meno. Pokiaľ sa niekto odváži na túto cestu. V praxi to vyzerá ako napríklad článok 63, viď mail, ktorý hovorí v skratke o voľnom pohybe kapitálu v Európskej únii a pre všetkých mimo Európskej únie. Ako tento článok chráni ľudí pred odchodom firmy do iného štátu a pôvodný štát nemôže zakázať odchod alebo aspoň odchod za nejakých povinností voči prepusteným zamestnancom? Ako chráni pri rozpredaní národného a iného bohatstva krajín Európskej únie, napríklad Číňanmi, ktorí tak vehementne skupujú pozemky vo Francúzsku, technológie letiska? Vo Francúzsku je masívny odchod, a teda prepúšťanie každý deň, okrem mnohých iných problémov spojených s eurom, s platidlom. No, ak som dobre rozumel, hej. No ja ani moc nie skústy, lebo... Že ako chráni, máme tu voľný... Príklad poviem, Volkswagen sa teraz zdvihne a povie, že my ideme do Maďarska. Že akú ochranu my máme teda, že aj zamestnanci, lebo máme tu článok 63, voľný pohyb kapitálu a tak ďalej, hej. Ak som dobre porozumel, ak nie, raz ma určite opraviť. Ne, lebo toto sú hrušky a jablka. Toto sú hrušky a jablka. Voľný pohyb kapitálu a voľný pohyb platieb, čo je obsahom článku 63, je tá štvrtá sloboda voľné vnútorného trhu, ktorá je absolútna. A táto je absolútna aj voči tretím krajinám. To je tam expressis verbis, to znamená výslovne napísané. Dobre, odkašli si. Môžeš. Ďakujem. Ale tá nesúvisí s nejakým odlevom kapitálu. Ďalšia vec je, že Rasťo hovorí, že Číňania skupujú Francúzsko. Niekto to tým Číňanom musí predať. To nie je o tom, že Číňan príde a povie, toto chcem a dovtedy sa bude hádzať. No tak chci to. Ja ti to nepredám a bodka. Ja viem, že mne sa hovorí dobre, že Číňan vie urobiť nejaké akékoľvek sankcie. Možno by mohol, keby sme nemali jednotný celný kódex. Ale niekto to tej Číne predáva. Nie je to Európska únia, sú to Francúzi. Francúzi. Rovnako ako v Belgicku, v Bruseli, bol hoci kde, je tu veľa Černochov. No niekto to tomu Černochovi predal ten dom. Zas nevidíme bubušov tam, kde nie sú. Preto chodím do Infovojny, aby som informovala o tom. Článok 63, Rasťo, nesúvisí s touto otázkou. A druhá vec je sloboda podnikania. To znamená, že ja si založím sídlo, kde ja chcem. Pán Radovan Hradek píše, nemôžem sa dovolať, prečo nemáte pustený telefón? No, lebo nepočúvaš. Lebo som povedal, že je veľmi veľa mailov, tak ich stihneme všetky. Píše ďalej Maroš. Dobré ráno do štúdia. Rozšírte prosím návod o aktivácii TV, napríklad do kolonky a tak ďalej, aktivácia. No to zase technické celkom dobré nápady. Bolo by fajn aktualizovať stránku o strane info o podpore SMS-kov. Neviem, ako to je, že či, lebo to sú dve čísla, hej. Do akčnej peťky sa hlasovalo na 66-69 a do tejto, do tá darovacia je úplne iná. Je iné číslo. 8-8-6-6 tuším. Tak neviem, že či opýtam sa, dám vedieť. PS tiež by nebolo zlé vždy pred zapnutím telefónu povedať ľuďom, nech si svoju otázku alebo postreh napíšu, nech to ide rýchlejšie a hlavne nech námestová veľké leráve nenaťahujú a neznervozňujú ozaj veľkú časť poslucháčov z môjho okolia každého. Prajem pekný deň. Technické informácie. Dobre. Píše aj, a už posledný mail, lebo fakt nás tlačí čas. Dobrý deň, pán Radačovský a pán Uhrich, sa nemajú čas na stretnutie a spoluprácu, ako sa na slovenských národných poslancov patrí, tak na čo tam išli?
Ale pán Radačovský to niekoľkokrát povedal. Povedal to aj pán Uhrík. Pán Uhrík tiež povedal, že bude vykonávať svoju prácu a tej sa venuje. Však on chodí do toho AFETu. A rovnako aj pán Radačovský. Dokonca pán Radačovský nielenže chodí do EMPL, to je ten výbor pre sociálne veci, ale ešte aj nás, svoje asistentky, posiela do iných výborov, aby mal prehľad. Tam je 20 výborov a 2 podvýbory. To obsedieť jedným zadkom sa nedá. Ďalšia vec je, že jednoducho aj určité politiky, ktoré sa robia, tak sú určité združenia, ktoré svojím spôsobom robia osvetu. To sú hodinové rokovania. Aj pán Uhrík a aj pán pán Radačovský určite, a myslím si, že aj pán Uhrík sa takýmto rokovaniem určite nevyhýbajú, pretože nemôže každý vedieť všetko a určité témy je lepšie, keď im vysvetlia odborníci. Takže oni rovnako, ako Európska komisia je nezávislá a zastupuje Európsku úniu, zastupujú občanov Európskej únie s fokusom na Slovensko. A toto ani jednému z nich nemôžete vytknúť. Len každý v tej svojej veci, ktorú on primárne povedal svojim voličom, že bude zastupovať. Dobre, nestihli sme všetky maily ani, preto som ani nezapínal telefón, ja som to povedal v úvode tohto bloku. Jeden mail ešte raz ste poslal, ten som ti preposlal, to len pre zaujímavosť. Chcem vás upozorniť na jeden článok, ktorý visí už na nás na webe, je to občianska iniciatíva, výzva slovenským občanom a politickým predstaviteľom signatárov, ktorí sa stretli 11. septembra na Devíne. Prečítajte si ten článok. Po prípade ja ho vyhodím aj na stránku ku mne na Facebook. Už sa tak aj deje. No a ešte samozrejme by som chcel poďakovať túto pani Judite Lašákovej. Pani magisterke, ďakujeme, že ste si opäť našli čas k nám do štúdia. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Nanominovala sa. Ďakujem veľmi pekne za priestor. Ďakujem aj poslucháčom aj divákom, ktorí sa teda pozeračom, neviem, ak je to správne po slovensky, a ktorí teda sledovali a vďaka aj za podporu tých, ktorí to teda tento projekt podporujú. A stretneme sa na budúce a podám hlásenie z Bruselu. Naozaj z Bruselu. Dobre, Judy, ďakujem ti veľmi pekne. Áno, pozvanie. Pekne si to povedala. Tomášovi Hlavačovi nášmu ďakujem za ten link na ten článok o občianskej výzve Slovenské Slovensko. Treba si prečítať celý ten text toho vyhlásenia a ja som zvedavý, či páni politici, ktorí sa cítia pronárodní, budú ochotní rokovať alebo sadnúť si za stôl. Som veľmi, veľmi zvedavý. Ja sa s vami lúčim, ale skôr ako sa rozlúčim. Tak ešte jedna informácia konkrétne. K dnešnej večernej informačnej vojne dnes má Ľubohuďo dovolenku, pretože hosťom bude Peter Marček, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a s Norom budú debatovať na tému odvolávanie v Národnej rade, stav koalície a opozície v Národnej rade, koalícia bez väčšiny v parlamente. Toto bude témou dnes večer, krátko po 20. hodine, pochopiteľne. K dispozícii je vám aj archív, ak ste nestihli niečo si vypočuť na stránke www.infovojna.sk nájdete každú jednu reláciu, ktorá bola odvysielaná, a pre tých, ktorí máte aj TV prístup, tak máte automaticky prístup aj k TV archívu. To znamená, že tie relácie si nevypočujete len v audioforme, ale vypočujete si ich aj alebo pozriete si ich aj s obrazom, ak máte záujem. Predsa len, keď dávate niekomu otázky, a keď to tak prepnem, jak teraz na Judith a dávam jej otázku, tak vidíte, ako sa ten dotyčný respondent tvári. Ty mi chceš povedať, že celá táto relácia, tie moje ksichty tam budú na veky vekov. Amen. Zotrvajme, sestra, v tichej modlitbe. Áno, budú v archíve Infovojny. Ale aby si nepovedala, že som na teba zlý, ja sa s vami lúčim, ale ešte vás troška navnadím na to zajtrajšie vysielanie, lebo zajtra budem mať fakt, že hostia... A veľmi dobré témy budeme preberať. A tento host už bol v štúdiu krátko pred eurovoľbami, ale hosťom bude bezpečnostno-obranný a letecko-bezpečnostný analytik, podporovateľ maximálnej miery suverenity Slovenska. Teraz pôsobí ako kapitán a inšpektor linkových preskúšaní Boeingu 737 v nízkonákladových aerolíniách. Je iniciátorom a signatárom dokumentu Nitrianska deklarácia, ten je zároveň vyjadrením jeho programu nazerania na realitu. No a kto to je? Je to plukovník vo výslužbe, ak sa nemýlim, dúfam, že nie, áno, plukovník vo výslužbe, pán inžinier Peter Švec.
Takáto debata bude aj o európskej armáde. Aj o tom, čo urobiť, aby sme boli naozaj suverénny štát, čo sa týka armády. O tom to bude reč. O tom, kedy bola Európska únia, teda debata o európskej armáde. Skúste si vypočuť tie podcasty, ktoré tam mám. Budete veľmi prekvapení. Toľko Judita Lašáková, ktorá sa samozrejme prihlási o slovo kedykoľvek, aj keď som sa s ňou rozlúčil. Aspoň vidíte, drahí priatelia, aký tu mám ja ťažký život. Ale aby si nepovedala, Judita, na záver ti zahrám. Duchovne ďakujem. Áno, áno. Lúčim sa, teším sa na stretnutie opäť zajtra krátko po 9. Majte sa. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk